Ideme na to. OK. A už asi streamujeme naživo, už len časové spozdenie. Takže nazdielame to a môžeme začať. A niekomu vibruje telefón. Asi mne, ale neviem, ako to spravím, aby mi to nevybrovalo. Vypni si vibrácie. Cool. To bolo veľa kedy také jednoduché na tých prvých hodiloch. Hej. Dobre, tak už sme zavesení aj na Facebooku. Do záznamu sa už nahrávame, ale ešte nás nevidí nikto, lebo ešte nemal tu kto veľmi kliknúť. Ak nás už niekto vidí, napíšte nám do komentárov, že už ste tu, už sa nám to podarilo prepojiť. Ešte kam by som to napísal do komentára, nech to všetci vidia, ktorí na to čakajú. Sem. Zuzka Uličná, ahoj, ahoj, už nás sleduje. Čau, Zuzi. Ahoj. Radovan Juráčik, výborne. Takže už sa vidíme, vidím tu ja už troch, štyroch pozerajúcich. Tak môžeme pozvolna začať. Ako sa máte, kým sa predstavíme? Už teraz dobre, už večer. A všetko funguje. Výborné. Nie úplne podľa predstav, ale funguje. Hej. Dobre, Majo vypadá, že už odpadol. No. Alebo sa mu iba zasekol obraz. Nie. Snažím sa streamnúť ešte link u mňa. Takže sekundu ešte mi dajte. Dobre, v pohode. No máme 20.07 s tým, že sme ešte opäť riešili technické problémy, tak dajme si tie 3 minútky, 2 minútky, už je, mám 20.08, tak za 2 minútky začneme úplne na ostro. A ty, Vašku, čo? Ty teba mám tiež nejakého zaseknutého. Všetkých mám zaseknutých, teraz neviem, či iba ja streamujem, alebo... Alebo ja len sedím tak, bezimne. Neviem. Ja takto. Dobre, dobre. Dobre, sme pripravení. Vieš, pre mňa to je premiéra, takže ja tak bezhybne sedím, že čo? Čo máš čakať? Že pri najhoršom sa budem tváriť, že je to zaseknuté. Áno, áno. Nech sa mi to seká. Keď nebudem si odpovedať, tak ma sekne. Áno, áno. Minimálne v krížoch. Dobre, no Vašek sa nám už aj odpojil. A už aj snad pripojil na spátek. Aj pripojil. Ono by mi to tak padlo. Ale sám seba nevidím, neviem, či vidíte vy mňa. Nie, už ani Maja. Ja, čo? A, no, dobre, dobre. Teba len na chvíľku vypína. Váška nevidíme. Super. Toto je fajn, keď sme pol hodinu pripojení na dráte, všetko otestované a teraz máme ísť live a vlastne všetko prestane fungovať v tom momente, že za 5 minút 8. Je fajn, že nám tie mikrofóny ešte idú. Jo. Super. Dobre. Už sme tu.
Môžeme teda začať. Vítam vás tu opäť všetkých pozeračov. Už tuším 7. podľa môjho ukazateľa. A vítam dnešných hostí. Maja ako už pomaly stály inventár a Zuzku Gajdošovú a Váška Petráša dnes. A dnes sa... No, že ja som nemusela kývať, som jediná žena, takže to spoznajú, kto je. Áno, toto je Zuzka, ktorá hovorí. Ja som tam tretina. A chcel by som ako zvyčajne poďakovať organizácii Permakultúra.sk, že nám poskytla priestor na tento stream. A dnes tu máme vlastne dvoch z hlavných zástupcov organizácie. A vždy hovorím, že vlastne organizácia nenesie zodpovednosť za to, čo v tomto streame padne, aby sme si mohli dovoliť takú voľnejšiu debatu s istou mierou humoru, tak dúfam, že si ju dovolíme aj dnes, keď je tu vlastne Vašek ako predseda organizácie Permakultúra.sk a Zuzka ako podpredsedkyňa. A už si podpredsedkyňa, dobre, nepopletol som to. Ja tuším tajomník, tak ale to je jedno. Tajomník, áno, tak sa to volá, čiže si tajomná. Takže ak chcete, teraz vidíte reálnych zástupcov organizácie. Ja som vlastne bol tiež kedysi vo vedení organizácie, teraz som radový člen, čo nič nemení na tom, že môžete podporiť organizáciu Permakultúra.sk za ten priestor, čo tu vytvorila. Čiže na stránke Permakultúra.sk tam je vpravo boxík podpora, čiže tam môžete poslať nejakých 5-10 eur, aby sa nám lepšie robili kurzy, ktorým sa venujeme okrem iného. Alebo možno za to nakúpi vaše knihy do knižnice a o tom, k tomu sa možno dostaneme, že čo by sa s tým mohlo stať. Ak to zopakujem ešte určite v priebehu, ak sa vám páči to, čo budete počuť, tak môžete sledovať stránku na Facebooku Permakultúra.sk, kde streamujeme túto reláciu, alebo ako to nazvať. A kvôli technickým problémom sme trošku opustili ten Facebook a začali sme streamovať na YouTube, čiže môžete si kľudne, teraz už sa nám to podarilo na kanály organizácie Permakultúra.sk, čiže môžete dávať smelo odbery, keď si rozkliknete, sú tam aj staršie videá z festivalov permakultúrnych, čiže určite sledujte tento kanál a chystám sa každú chvíľu doplniť aj videá z novších ročníkov festivalov, ktoré stoja v archíve a čakajú len na to, kedy sa pán Fekiač donúti závesiť tam, kde majú byť. Takže keď dáte sledovať tento kanál na YouTube, tak postupne sa vám budú ukazovať, ako to budeme robiť. Prosím, že dávajte si to čo najviac, lebo toho bude troška tak viacej nútiť, aby to tam zavesilo. Áno, čím viac vás tam bude, tým viac ja potom už budem cítiť tlak, že naozaj by som to mal spraviť, tak to naozaj spravím. A prešiel by som teda k predstaveniu hostí. Ja rovno poviem, že Zuzka je tu s nami do nejakej 9. 9.10 maximálne. Tak sa budeme primárne venovať jej, aj keď budeme odbiehať aj k Vaškovi. S Majom sme tu tak nejak na okrasu, na doplnenie. A potom ešte po tej 9. sa môžeme aj s Vaškom nejak viac porozprávať. Takže ak budete mať aj nejaké otázky, tak vás poprosím primárne na Zuzku zo začiatku a potom bude čas na Vaška. Čím vás chcem opäť podporiť, že pýtajte sa, píšte, komentujte, lajkujte, šerujte. Všetko, čo k tomu patrí, aby to fungovalo udržateľne. A začnem ešte teda komentármi. Zuzka Uličná, ahojte, Radovan Juráčik, vidíme, Štefan Hrabovský, čaute, Marian sa zdravím všetkých, Tomáš, Ivan, čaute, konečne z vás vidím naživo. Takže aj Ivanovci sledujú, čaute. A prejdime teda už naozaj k hosťom, takže
Začneme s Zuzkou Gajdošovou, ktorá sa dostala k permakultúre, ak to teda môžem tak zjednodušiť, že nejakým útekom z korporátu, čo s čím sa, myslím, viacero ľudí vie stotožniť. A máme tu také štyri rôzne príbehy, z toho dva sú také vyslovene úteky, dva sú také viac menej logické, takže bude to pestré. Tak skús sa predstaviť, Zuzi, že ako si sa ty dostala k permakultúre. Takže ja asi by som povedala, že taký, že od 18 rokov v podstate pracujem v... Inak som začala vo výrobnej firme, ale ktorá bola tiež korporát. A keď som sa pripravovala na tento stream, tak som si vlastne uvedomila, že 20 rokov som tam bola, kedy ma začalo takéto, že asi by už stačilo. Čiže celkom pekné roky tiež. Ale predsa len pozdieľame potom niečo osobné, čiže po tých 20 rokoch nastal nejaký ten zlom, že OK, naozaj je toto, čo chcem robiť. A vnímala som, že ja už som fakt sa snažila tým, že ja som asi proste kvantum dovolenky, keďže som ju nikdy nečerpala, lebo korporát, takže človek je stále v práci väčšinu času. A v určitom období sa to zlomilo, to bolo 2013-14, kedy som, myslím, prvýkrát bola na úvode do permakultúry u Patrici Černákovej, čo bolo vlastne kúsok od tej firmy, kde som pracovala. Takže som to mala naskok a na tom mieste sa organizovalo aj množstvo iných kurzov, kde mala som pocit, že určité po tomto období od 2014 som bola buď v práci alebo na nejakom kurze. Čo ako bolo super na tých kurzoch, len nebola som doma. A to ma stále viac a viac trápilo, jednak aj preto, že rodina. A druhá vec, že no, na čo sa vám kurzy, keď nie ste doma, tak ich nemáte potom kde aplikovať tie znalosti. To bolo dosť také, že OK, a čo s tým? Tak jednak sa ešte udiala jedna veľmi závažná udalosť, kedy zomrel môj otec a nastalo také uvedomenie určitých vecí. A doteraz premýšľam, prečo sa musí v živote človeka stať až takéto niečo, aby si naozaj niečo uvedomil. A myslím si, že o 4 mesiace na to som dala výpoveď. S rozhodnutím, že do korporátu už nikdy viac. Vtedy aj Jozef dostal takú nádej, že super, tak konečne sa budem môcť venovať tej permakultúre. V podstate ja som ju tiež mala takú. Ak si pamätáš, tedy si bol, myslím, predseda a ja som stále bola ten tajomník. A ja som mu tak sľubovala, ako mu budem veľmi pomáhať, keď už bude mať čas. A my sme sa vtedy presťahovali z Unimobuniek z Moravy vlastne do Stožku. A tiež som si hovoril, že konečne sme vo svojom, tak a neviem, ako odkiaľ to prišlo, že budeme mať viac času. To bolo, akože stretli hej. Sa dve ilúzie. Áno. Hej, tak... Ale ako dala som tú výpoveď, takže naozaj to uvoľnenie, to opadnutie z toho rozhodnutia, z toho, že už som to konečne pustila z hlavy a vyrovnala som sa s tým, že fajn, idem robiť niečo úplne iné. A mala som presne spočítané, koľko potrebujem peňazí, aby som prežila. A jasné, že aj odkonzultované v rodine. No a mali sme nejaký teda plán. A čo čer nechcel, predsa len, keď som tak mala všetko krásne rozplánované, čo všetko budem robiť, tak prišlo jedno oslovenie a ponuka znova z korporátu. Či teda nechcem tam prísť. A zároveň to bolo také zvláštne, že ja hovorím, že viete, ja prácu nehľadám, ale OK. Ono to totiž to bola firma, ktorú som z diaľky poznal. Ja som občas okolo nej chodila, ona sa mi veľmi páčila. A aj som o nej počula veľmi veľa dobrého. Mala jednu chybu, že bola korporát. Ale hovorím, no však čo veď, ako... Ináč je to super ísť na pohovor, vám poviem, keď vás nič netlačí. Že to bolo takéto, že ja si
Ja si idem vlastne pozrieť nejakú firmu a idem si čeknúť, či mi to tí ľudia hovorili pravdu, ktorí ho tak ospevovali. No a čo čer nechcel, tak na prvý, na druhý, na tretí krát. Nie, že by som ja tam ako keby musela toľko chodiť, ale ono to bolo tak, že akoby ja som si, bola som sa tam trikrát pozrieť. A fakt tá firma, keď som si pozrela či už stránku, alebo pozrela som si, ako to tam vyzerá, ako, viete, že keď niekam prídete, tak buď cítite takú tú dusnú atmosféru, alebo cítite také, že OK, wow, tu by to šlo, alebo že jo, tu je potenciál a že tu chcem byť. A ono, niekde sa to tam zlomilo, aj keď stále som mala v hlave, že Zuzana, ale ty si chcela robiť niečo úplne iné. Ale keď sme sa s mojim mužom, s Pálkom rozprávali o tom a keď som mu to tak opisovala, on hovorí, že vyzeráš tak nadšenie, tak akože skús to, tak pri najhoršom odídeš. No, ja ti do toho skočím teraz, že nepovedala si, ale čo je podľa mňa dosť dôležitá informácia, že čo vlastne robíš v tých korporátoch. Áno, a to som išla teraz povedať tým, že, okay. Tým, že robím HR, ako ľudské zdroje. Nemám rada názov ľudské zdroje, alebo ešte horšie mi príde ten kapitál ľudský. Zatiaľ som neprišla na ten pekný názov, ktorý by som tomu chcela dať, čiže personálne, volá kedy kádrové, teraz personálne útvary a nazvime to ako chceme. Tak vedela som, že a hlavne už som to mala v hlave usporiadané, že ako to, že podpíšem nejaký kontrakt, stále neznamená, že tam musím zostať na veky. Chvála Pánu Bohu, toto sa mi už nejak tak upratalo. A hovorím, OK, tak skúsim. A jedna z vecí, ktoré ma tam zaujali, a to neviem, že či už mám hovoriť teraz, alebo na to prejdeme potom tak tej dvojici, trojici, neviem. Ja som tam totiž to videla a to bola jedna aj veci, ktoré na pohovore som veľmi veľa, veľmi ako keby dávala na ne dôraz, že napríklad pre mňa by bol ideálny part-time job, čo by som si možno dovtedy nikdy nedovolila povedať. Čiže ako keby dať si takú odvážnu podmienku, že jednak ja nemám záujem, ako to bolo ináč krúte, že ja si prácu nehľadám v podstate, že a oni, že, tak prečo ste prišli? Že pozrieť sa, kto to tu vedie. A ocenila som naozaj tú krásnu firmu. A to, čo som im hneď tam vytkla, že ale je tam príliš veľa rovnej tráv na tej plochy a chýbajú tam ovce pri najhoršom. Alebo pri najlepšom. No a tak sme sa nejak k tomu dostali, že dobre, ale ja by som chcela, že, a zároveň by som chcela naozaj pokračovať v tom, prečo som vlastne tie korporáty chcela opustiť. A my sme sa nejak na tom dohodli. Ja keď som si prečítala aj ich Corporate Social Responsibility, vlastne po slovensky. Sociálna zodpovednosť. Sociálna zodpovednosť, ale ono to má iný názov po slovensky. Sekundu, ja som si to naslala, ale ja to nikdy viem po slovensky. Spoločenskú zodpovednosť. Spoločenská, áno. Tak, tá firma mala, alebo má skvelý program, ktorý, keď som si to prepojila, a ja som stále, ešte budeme hovoriť o tých cestách, ja, a Jozef aj Vašek vie, že ja som stále hľadala od začiatku tú moju rolu alebo moju cestu v tej organizácii. A určite k tomu prídeme, Jozef ma k tomu určite sa spýta, totiž to ja som, že odchádzam z korporátu alebo chcem od neho uniknúť, lebo ma tam nebavili určité veci a sranda bola, že oni mi prišli aj tej organizácii. No, tak, k tomu, aby sme to uviedli, že teda my sme sa vlastne okrem iného, nás vtedy bolo snáď 14 ľudí, čo sme sa stretli, kde vlastne to bolo také naozaj v organizácii nejaké, jak to nazvať, mladá krv tam prišla, že Patricia vlastne, ktorá viedla, ktorá bola host v minulom streame, čo určite všetci poznajú, tak ona viedla organizáciu vlastne predtým a už tak ako chcela sa venovať svojim veciam, ako dostala sa vlastne teda skrz kopu ďalších vecí k tej škole permakultúry a tak ďalej a k farme, ktorej sa venuje teraz. A aby sa tomu mohla venovať, tak vlastne odovzdala vtedy mne ako služobne najstaršiemu, ktorý som bol v organizácii členom asi 3 roky, tak mi odovzdala vedenie. A vlastne všetci, skoro všetci ostatní
boli v organizácii noví. Vašek bol vtedy, tuším, v Anglicku. A že bolo to také, že vlastne wow, že všetci nadšení a vlastne všetci sme sa nejakým spôsobom hľadali, že čo teraz, a mali sme strašne veľké vízie, že čo všetko ideme spraviť. No tie máme už teraz, len už máme reálnejšie pohľady na to, ako ich naplňať. No a ty si vlastne bola, tuším, hneď od začiatku tajomníčka, že úplne, že... Myslím, že hej. No a to bolo vlastne, že ako jeden z dôvodov bol ten, že vy ste vlastne s Pálkom akurát kúpili dom na Skýcove, v ktorom práve teraz si, a vidieť tie parádne omietky hlinené za tebou. A vlastne my sme vtedy, aj celá organizácia bolo, že sídlo bolo u nejakej kamarátovho kamaráta niekde pri Košiciach v nejakej dedine. A že sme to tak ako celé upratovali tú agendu, tak vlastne, že sídlo odvtedy je u vás na Skýcove v podstate, v tom domčeku. A ako keby... aby som sa dostal k tomu, čo si hovoril, že vlastne úloha toho tajomníka je vlastne dozerať na nejakú agendu tej organizácie, čiže vlastne ako útek z toho korporátu si došla do permakultúrnej organizácie a prvé čo, tak si sa prihlásila ako a bola teda zvolená ako tajomníčka, čiže ti došla zase tá byrokratická, nazveme to, agenda. Si tam, alebo sa iba nehýbeš? Teraz asi naozaj Zuzana zasekla. Asi, hej. Zuzi, nevidíme ťa ani nepočujeme. Ak sa ti podarí odpojiť, pripojiť napríklad, tak budeme pokračovať. Keď sme pri tej organizácii, ja teda premostím k Vaškovi. A úplne... Na začiatok sa spýtam, že ty si sa ako dostal k permakultúre? No. Čo, takže či mám celý ten príbeh? Teda, jak zrýchlenie, celý, ale zrýchlenie. Celý, ale zrýchlenie, hej. No, pro mňa to bolo ako z časti séria náhod. Protože já jsem po střední škole, co jsem vyštudoval trikárčinu, tak jsem chcel vyštudovat psychologii. A po troch rokoch snažení jsem se dostal na obor tomu nejbližší, na Masarykovu univerzitu na sociální politiku a prácu. A k tomu jsem musel mít ještě jeden obor. A říkám, co si dám, ne? Tak se dívám, co tam je. A byla tam environmentální studia. A já jsem ještě ani nevěděl skoro, co to znamená, že to jsou nějaký ty zelený. Tak jsem se vlastně jakoby dal jak druhý dvojobor environmentální studie na vysoké škole v Brně. A tam vlastně začal jako ten rychlý spát, lebo jsem zjistil, že celá ta otázka ekologie, environmentalistiky je z jedné strany obrovsky zajímavá. Byly to vlastně to mladá je fakulta, mladý obor, velmi zajímavý učitelé. Takže jsem se od toho ponoril a zjistil jsem, že ta naša planeta na ten není moc dobré a věděl to už vysokoškolský profesory. A čekal jsem furt, kdy dají nějakou tu odpověď, jak to řešit. A vlastně počas studia jsem se začal velmi zajímat, že co já sám pro to můžu urobit. No a vtedy, jak jsem hledal ty řešení, vlastně, které by byly nějak funkčné, jsem objevil tu permakulturu. Od Jaroslava, cez Jaroslava Slobodu. A tam to začalo, no. Tak jsem začal chodit na kurzy permakulturné. Na rok jsem se po škole přestěhoval k Petrovi Skořepovi do jeho ekovesnice, aby jsem si užil taky extrémnější začátek. To jsem se dostal komunity, které podobně zmýšlají. A nejak v tom období jsem se právě vysvětlil s Patriciou. To byl vtedy seminár ve Veronike o biouhli.
kde sa vlastne rešil biouhľa, jeho výrobe použitia. Tam sem vlastne se Patriciu a Tinem tak nejak dali dokopy do reči a odvtedy sem vlastne sa aj zapojil do tej organizácie. To bol taký ten vtipný rok, že kedy sem sa stal dostal do rady organizácie a nejaké 2 alebo 3 mesiace na to sem odešiel na 2 roky do Anglicka. Áno. Pamätáme si to niektorí. Dobre, tu ťa zatiaľ stopnem a máme tu už Zuzku naspäť, ale ešte by som teda, keď už sme začali tie začiatky úplne, tak by som sa spýtal Maja, lebo Majo vlastne ešte sme sa pred streamom bavili, že Majo je tu vlastne jediný normálny z nás, lebo ako on došiel k permakultúre podľa mňa takoutou cestou, že všetci s takou minulosťou by mali sa dostať k permakultúre, ale nedostali. A ako si sa ty vlastne, ty si poľnohospodár vyštudovaný? Jo. A teda, ako sme už párkrát počuli BMX car, a akože, ako si sa ty cez čo dostal k permakultúre? No ja som sa, vlastne tak hej, ja som poľnohospodár vyštudovaný zo strednej aj z vysokej, ovocinár, vlastne s tým, že všetky všeobecné predmety, všetky vlastne takisto, ako aj Paťa mala na záhradnej architektúre, tak ja som vlastne len na tej na záhradníctve ako takom. Čiže vlastne skôr tá starostlivosť a výsadby a údržba proste a podobné veci. S tým, že skôr do tých užitkových záhrad orientované. No a vlastne keď už som sa začal nejakým spôsobom vyfarbovať, že hej, že chcem nejaký svoj ovocný sad proste a chcel by som sa tým živiť. A veci mi pripadali, že proste keď chceš ovocný sad, tak príde logické, že nechceš to kosiť ty, ale môžeš to kosiť ovcami a nechceš tam proste orať, ale chceš tam mať podsev a tak. A rozmýšľal som o takých veciach, že však proste to dáva zmysel, prečo nás také veci neučia. A cez nejakú prácu som sa dostal, alebo nie, kamarátka mala prácu, akože na zeleninárstvo, na nejaké alternatívne metódy. A vlastne dostala sa ku knihe Sepa Hodzera, Zahradak na kúsnutí, a ja som s tou kamarátkou vtedy chodil, takže som si tú knihu našiel a akože úplne sa pozerám, že toto je presne to, čo mi, akože to mi príde normálne, že proste toto je to, čo hľadám, akože. A vlastne odtedy som tú myšlienku mal v hlave a vlastne odtedy som zisťoval, že čo vlastne tá permakultúra je. Pýtal som sa, že prečo nás to vlastne neučia, alebo aspoň akože nám ten obzor do tej strany nejakým spôsobom neotvoria, alebo aspoň, že znenavedú, že áno, aj niečo také existuje, akože nebyť tejto práce, ktorá sa vlastne permakultúry ani nedotýkala, ani sa nemala prioritne dotýkať, lebo akože priamo na prednáške sme o takom niečom akože o pojme vôbec akože ani sa ho nedotkli. Ale nejaké alternatívne poľnohospodárstvo ste mali určite, nie? No, alternatívne poľnohospodárstvo sme mali vlastne dynamické a agrokruh bol spomenutý tiež, ale dynamické poľnohospodárstvo, no teda biodynamické. A vlastne teraz, bože, mi to vypadlo, ako sa volá, ešte asi druhé možno bolo. No, ale pri biodynamickom to bolo dosť brané tak, že je to vlastne dosť sekta. Že sekta poľnohospodárov, takže dá sa o tom polemizovať. Jasné, určite. A musím priznať, že akože miestami mi to, akože minimálne tak, ako nám to prezentovali, tak akože hej, dá sa o tom polemizovať, určite. No ale vravím, akože permakultúra ako vlastne prakticky vedecký smer, ktorý spája disciplíny, tak k tomu sa absolútne akože vôbec sme sa k tomu nedostali. Čiže takým spôsobom som sa ja dostal, že úplne náhodou som prišiel k tomu, na čo som celú dobu myslel, a vlastne som si uvedomil, že to je akože už kvázi odbor, ktorému sa môžem
pripojiť a venovať sa mu. A tak som vlastne došiel aj ku farme, ku hospodárstvu a vlastne k tým mojim všetkým snahám, ktoré už tu boli aj prezentované. OK, ty si povedal tú vec, že spája odbory a tým som sa chcel vrátiť opäť k Zuzke, že vlastne my sme sa doteraz bavili o takých, aj na tých streamoch, o tých takých hrubých veciach, že tu sa bagruje, takto zachytávame vodu, tu proste vyseješ a toto. Ale nie len tieto disciplíny biologické a poľnohospodárske a pedologické a podobné veci, tá permakultúra sa snaží spájať, ale snaží sa integrovať aj to sociálno, pretože to udržateľné, nielen poľnohospodárstvo, ale ten udržateľný svet vlastne nemôže byť založený len na nejakej proste bezduchej výsadbe, ale musí byť tá výsadba a všetko toto integrované s človekom a s ľudskou komunitou. No a tam sa dostávame teda k tým ľudským zdrojom, ale vlastne aj v permakultúre sa tomu hovorí ako druh zdrojov, že vlastne keď mám silných kamarátov, ktorí majú radi pivo a mám veľa piva, tak vlastne mám veľký silný zdroj, ktorý mi dokáže spraviť 100 metrov plota za víkend napríklad. Hej? Áno, áno. Ako je to... Áno, znie to blbo, ale do istej miery je to tak. Marian Zap píše, že k tej sekte bolo, že svedkovia jahodovi, k tej farmárskej sekte. Áno, svedkovia jahodovi, to je presne ono. A čiže bavili sme sa o tom, že ako si sa ty dostala do organizácie vlastne, tak nejak tiež vlastne náhodou, ako vlastne všetci sme sa k niečomu, o čom sa tu bavíme, dostali náhodou. A čo potom vlastne? Ako tiež naozaj to bolo náhodové, nadviežem na vás. Ja, ako napríklad tá moja potreba bolo, že vidieť po sebe niečo. A tým, že ja to mám asi v živote tak, že zrejme tie kurzy alebo tie vedomosti, ktoré potrebujem, oni v určitom čase same nejakým spôsobom prídu, alebo ten učiteľ príde, keď práve, on sa hovorí, že učiteľ príde, keď žiak je pripravený. A nejakým spôsobom sa mi to tak deje, takže naozaj ja ďakujem za to, že sa to tak udialo vtedy. Žiadne náhody určite neexistujú. A tým pádom ja som naozaj tiež začala presne takto ako vy. Ja sa pamätám, ako mi Paťa povedala na tom kurze úvodu do permakultúry, že mať takýto pozemok, tak ho predá. A ja teraz akože z tých mojich veľkých nádejí a úžasných plánov, že OK, to hovorí Paťa, ktorá teda, že tak, a že čo teraz? Ale priznám sa, že asi tá myšlienka mi dlho vyrila v hlave a skutočne ja som upustila od toho mojho úplne prvého permakultúrneho projektu. A my sme potom presne, ako si už spomenul, kúpili skýcov. O tej story nechcem rozprávať, ktorá sa z rôznych tiež náhod, nenáhod stala sídlo permakultúry a pracujeme proste na tom, aby to bolo veľmi užitočné miesto, kde dokážeme, a ak si pamätáte, ja už som vtedy hovorila, zdieľať práve to sociálno, zdieľať tie ako keby nadbytok tých vedomostí a miesto, kde sa ľudia môžu stretávať a kde môžu načerpávať inšpiráciu. A naozaj sa to tak proste deje. Je to úžasné, že sa to tak deje, čiže zrejme fakt, keď si to človek tak akoby vysníva a ide si za tým, tak to tak aj je. Ale od toho 2014, ako bol ten prvý kurz úvod u Pati, potom cez úplný kurz permakultúrneho dizajnu na Zaješke, až možno do, ja neviem, teraz mi pomôžte, kedy som konečne sa mi vyjasnilo, kedy sa tá voda možno tak ako naozaj, že ako v tom jazere, že keď postavíte jazierko, ktoré my teraz staviame, voda je chvíľku taká, že nadšenie, super, ideme stavať jazierko, potom tam všetko urobíme, dáme tam tú vodu, ono sa proste zakalí, lebo tam nastanú určité procesy, ale tá voda sa počase vyčistí. A to sa mi fakt asi možno udialo po nejakých tých 3-4 rokoch. Asi ja tak. To tak vnímam, nejaké 3 roky dozadu, no, tak to tak vychádza plus minus. Lebo tiež som mala tú tendenciu proste vedieť všetko o jedlých, ale som vedieť všetko o stábach, vedieť všetko
o všetkom, čo, o čom tá permakultúra hovorí, napriek tomu, že viem, že to nie je možné, že logicky to viem, ale nejak v tom nadšení som si to nechcela pripúšťať. A asi naozaj, a vyslovene pred rokom som začala si naozaj tak veľmi objektívne aj voči samej sebe separovať, že OK, Zuzana, ale 15 až 20 rokov sa venuješ určitej oblasti, teraz čo zahodíš ju? A vtedy som začala v rámci permakultúry premýšľať nad tým, OK, je tam všetko to, čo ste aj vy vymenovali a všetko to sa deje aj napríklad tu na Skycove. Zberáme vodu, proste viete to, to není téma. A ja som to práve začala hľadať v tom tá zóna 0-0, ako sme ju nazvali a fakt som si to pred tým rokom začala tak študovať, lebo niekde sa to tak objavilo, aj keď je to tak pomenej, a začala som si to prepájať s prácou, ktorú robím, aby mi to dávalo viacej zmysel. Ja len do toho skočím, že ak nás počúvajú ľudia, ktorí ako nejak nemajú s tou permakultúrou nejakú tú aj teoretickú skúsenosť, čo znie ako oxymoron teoretická skúsenosť, ale dajme tomu, že tá zóna 0-0, že v permakultúre aj pozemky navrhujeme podľa nejakého zónovania a tá zóna 0 je stavba alebo dom, z ktorého to vychádza, zóna 1 je najbližšie okolie a vlastne podľa množstva energie, ktoré do toho priestoru dávame, tak sa tie zóny vlastne vzdialujú až po zónu 5. Veľmi zjednodušene to popisujem. A zóna 0-0 je vlastne, to som ja, to je to, odkiaľ to vychádza, lebo ja som ten, čo to mení. Hej. Čiže ja som si vedomá, že pokiaľ ja nebudem OK, tak čokoľvek budem robiť, tak či tak počase vyhorím. A nebudem schopná dodávať tú radosť a energiu ďalej. Či je to rodina, teda najbližší, či je to organizácia, permakultúra, či je to akákoľvek iná organizácia, proste ľudia okolo mňa. Takže tam som mala, priznám sa, asi rok také stagnačné obdobie, dosť. A myslím, že asi teda tak rok dozadu už sa mi tak, že OK, ja sa naozaj upustila som od toho, že chcem poznať trvalky, že chcem poznať všetky procesy. A normálne som to, myslím, že to bolo aj na valnom zhromaždení, som to povedala, že OK, toto, veľmi je to pekné, ale nemám kapacitu mozgovú a klobúk dole pre všetkými, ktorí to proste ovládajú. A ja možno za tých 20 rokov ovládam niečo iné. Tak som si uvedomila, že naozaj sa chcem asi venovať v rámci permakultúry tej sociálnej stránke, tej tomu človeku samému, ktorý, aby sa on dokázal sám o seba postarať. Takže ja som tú oblasť na chvíľku ako keby zanechala, priznám sa. Ja som normálne začala študovať niečo úplne iné. Samozrejme, že to sa začalo odrážať v mojej pracovnej oblasti, v tom korporáte. A odrazu ostanete na takom, že teraz kam? Že nejde to ani tam, ani tam. Ale uvedomujte si, že mám teda toľko rokov, koľko mám, a nechcem ich hovoriť. Ale máme dnes výročí, som 25 rokov vydatá. Takže skúste si to vypočítať. Nepoviem, kedy som... Ďakujem aj môjmu mužovi týmto, že to som mňa vydržala, hlavne v tom náročnom období. A toto bolo to, čo som si tak uvedomil, že toto je asi pre mňa tá trvalá udržateľnosť vôbec to, aby som aj ja dokázala fungovať nejakým spôsobom a byť čo najužitočnejšia pre organizáciu a pre ľudí okolo mňa a zároveň naplňanie toho môjho sna alebo nášho sna, že toto miesto môže byť miesto, kde sa bude veľa, veľa zdieľať a kde to bude proste žiť a kde tí ľudia môžu načerpať veľa energie a inšpirácie. Pre mňa toto, že lebo my sme sa vtedy o tom aj nechcem povedať, že veľa bavili, lebo však stretávame sa už pomenej, ale bavili sme sa o tom, že keď sa tebe toto dialo a ako pre mňa to bola tiež veľká vec, lebo vlastne vieme toto, že to sociálno je veľmi dôležitou súčasťou permakultúry. Hovoríme to, sami to učíme na tých kurzoch, a vlastne to najviac ignorujeme proste, akože všetci. Ale že všetci. No a to dobre, nechcem hovoriť za všetkých. Všetci, ktorých ja poznám. Všetci, ktorých ja poznám a venujú sa permakultúre, tak do nejakej miery to ignorujú. Akože dobre,
Ako, aj Vašek je tu, OK, Vašek je výnimka do istej miery, ale tvári sa, že nie, ale dobre, do istej miery. Ale vlastne, že častokrát to ignorujeme úplne. Že ja napríklad na jednej strane som sa dostal vďaka permakultúre ako k ľuďom, že ja som bol úplný autista, asociál proste, že vďaka permakultúre som zistil, že ty vole, tu sú normálni ľudia na tomto svete a veľa ich je. Ale na druhej strane stále ako keby je tam taká tá, no neviem, ako to nazvať teraz, aby som neprehnal, že individualizmus alebo niečo. A na druhej strane aj to staranie sa o seba. A to je, do toho si tiež nejak zabrdla, že ty si ako keby bola na nejakom pokraji vyhorenia. A to je otázka, že či na pokraji, alebo už za hranicou. Hej. A že čo tebe vlastne ako z toho pomohlo? Teda to, bolo toto uvedomenie, že ako nemusíš vedieť všetko a zachrániť svet tým, že vieš všetko, ale proste, že využiť zmysluplne to, čo vieš, alebo niečo sa tam dialo ešte iné? Tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že som naozaj mala istú dobu také niečo, že ja som fakt bola takmer každý víkend niekde. Či to bol kurz, či to bol permaták, či to bola akcia permakultúry, alebo to bola firemná akcia. Ja som mala potrebu strašne veľa proste asi stihnúť, alebo ja neviem. Ja ako, ani sa mi to už asi nechce teraz vlastne zisťovať. Mne pomohlo asi najviac, a teraz to je taký paradox, že jedna veľmi dôležitá vec v živote sa mi začala rozpadať. A zrejme to bolo to, čo mi takže, hej Zuza, fakt, že kde ideš? Že až za akým? Že čo je vlastne naozaj ten vyšší cieľ? Že čo vlastne chceš? A určite, ja som chodila aj so Zuzkou Ruskovou, s mojím Pálkom, vlastne s mojím mužom, na Topku sme chodili, kde boli veľmi zaujímavé témy. Jedna z nich bolo ego. Je to pre neznalých? Je to terapia prítomným okamihom. Je to spôsob koučovania v podstate. Trošku taký iný. Mm-hmm. Aký tiež, že mnoho ľudí bežne robí, ale ja som tam v podstate nešla ani preto, že sa chcem naučiť koučovať. Jasne, znova nová vec, nová inšpirácia. Problém je, že som zistila, že ich nemám kedy aplikovať, lebo som stále niekde. Ale boli tam témy, ktoré sa dotýkali napríklad ega. A ako potom odrazu človek začne rozmýšľať, že komu to chcem vlastne dokázať, toto, čo idem dokázať. A že čo chcem mať naozaj na tom náhrobnom kameni napísané? A že kto bude plakať na tom hrobe? A za čím? Za tým, že ma nevideli napríklad moji najbližší nikdy doma? A fakt vtedy sa to začalo dosť lámať. A aj v rámci organizácie ja som naozaj jasne deklarovala, že ja potrebujem prestávku a potrebujem sa zastaviť. Čiže keď sa pýta, že čo mi pomohlo, určite to boli aj ľudia okolo mňa. Možno aj tie kritické situácie, ktoré ma, to je presne takéto, že akoby na tej hrane, nad priepasťou, že OK, môžeš ísť takto, ale pôjdeš sama. A že na čo? Odrazu, lebo potom odrazu, na čo mi je vízia, že sociálna, alebo na čo je skýcov, keď tu budem sama. Ja viem, že nejako by sa to dalo zariadiť. A že nájdete si veľa kamošov, nájdete si ďalšie organizácie, kde budete dávať neviem aké, neviem čo. Ale aj tak to nie je tí najbližší, tá rodina, to, s kým každý večer môžete zdieľať radosť. A možno na tom mieste, ktoré sa snažíte vytvoriť. Takže asi to bol taký ten zlom, práve to, že človek je nad priepasťou a musí sa rozhodnúť. No a pretočil by som to teda v čase trošku dopredu, že vlastne bavili sme sa o tom, ako si vlastne sa snažila teda ujsť z toho korporátu, ako sa to nejak vyjasnilo. A vlastne teraz si opäť v korporáte
Ktorý teda nebudeme menovať, lebo ako som hovoril pred streamom, vždy zabudnem, ako sa volá. Je dobre. Že teraz robíte zrovna aj so Suskou Ruskovou, že aj taký opäť ten hmatateľný, tú hmatateľnú vec v tom korporáte, aby tam nejak tým ľuďom bolo lepšie a tak ďalej. A že čo vlastne tam teraz robíte? Ako takú inšpiráciu pre ľudí, čo sú nás možno majú tiež z korporátu, že čo sa dá vlastne tam vyrobiť? Ako, jasne, veľmi rada pozdielam a potom už budem rada, keď aj ostatní budú hovoriť, lebo cítim to, takže hovorím stále ja, ale sme tu viacerí. My sa tešíme. No a to, čo robíme so Zuzkou, je jedna vec, že keď hovoríme o permakultúre, tak etika permakultúry hovorí o tom, že starostlivosť o zem, starostlivosť o ľudí a zdieľanie. A toto je úžasné, že nám sa nejakým spôsobom darí aj vlastne v tom korporáte. A samozrejme, znovu je to vďaka ľuďom, ktorí sú tam. Viem si predstaviť, že niekde inde by to nebolo možné. Netvrdím len o korporáte, to môže byť veľká firma, malá firma, súkromná, to je jedno. Ale je tam komunita ľudí, dokonca aj to miesto, vôbec ten región je tomu tak naklonený, že možno sa tam proste nejak tá energia zhlúkla, že starostlivosť o ľudí, jednak mám to šťastie, že môžem robiť aj v rámci svojej vlastnej profesie a prostriedkami alebo procesmi alebo spôsobom, ktorý nie je násilný. Aspoň si to myslím, uvidíme, ako vyjdú feedbacky. A snažím sa aj s kolegami vlastne spájať všetky tie skupiny v rámci tej kultúry. Netvrdím, že to hneď ide, ale keď meníte kultúru alebo dávate nové veci, nikdy to nejde zo dňa na deň. A ešte k tomu poviem. A v rámci starostlivosti o zem, ja som už spomenula, že ten, naozaj tam každý, kto príde, tak povie, že wow, aký krásny areál. Možno okrem permakultúrnikov, pretože fakt je to trávnik, je to 22 hektárový pozemok, kde drtivá väčšina je trávnik, ktorý sa kosí. No, a viete, že keď tam... Nazvime si to pozemok s veľkým potenciálom. Tak, super. A to, čo som tam videla, že na začiatok ovce. Ale potom prídete akože k tomu, že fajn, a kto sa o tie ovce bude starať? Čo s povoleniami v tom korporáte? A všetky tieto veci. Takže ono to tam troška inak funguje. Ale to, čo potom, že dobre, a čo sa dá? Teda čo z toho všetkého, čo v rámci permakultúry existuje, čo sa dá aplikovať? A určite sa dá napríklad aplikovať koučovaný dizajn, ktorý sme robili v rámci s manažmentom, kde so Zuzkou mali sme určité veci pomenované, ktoré by tam mohli byť, keď sa tam Zuzka prišla pozrieť. A dali sme tým ľuďom šancu sa k tomu vyjadriť, ako by to mohlo byť. A toto isté som napríklad urobila so skupinou určitých zamestnancov. A naozaj tí ľudia... Oni chcú prispieť. Takže jedna vec je ten, napríklad ten koučovaný dizajn v rámci tých skupín ľudí, aby sa mali možnosť vyjadriť, ako by to chceli. Čo má byť teda výsledkom toho koučovaného dizajnu? Výsledkom má byť, napríklad teraz tam tvoríme multifunkčnú oddychovú zónu. Je to proste miesto, kde najskôr sme stále, že fajčiarka, čiže oddychová zóna pre fajčiarov, pre nefajčiarov, pre takých, pre hen takých. A hovorím, ale my by sme tých ľudí mali spájať a spájať ich spôsobom, aby sa dokázali akceptovať a rešpektovať v tom priestore. Čiže už to nebudeme konečne nazývať fajčiarka a potom sa všetci nefajčiari budú hnevať, že oni nemajú nefajčiarku, ale je to krásne vysadené miesto, kde je kopec kríkov, jedlého drobného ovocia, sú tam stromy ovocné, sú tam proste stromy, ktoré majú charizmu a ktoré Zuzka veľmi citlivo vyberala, aby sa tam jednak hodili, aby boli užitočné a to miesto je tak rozmiestnené vo veľa väčšom, voľakedy bol dážnik a 6 lavičiek tuším pod ním. A na druhej strane bol veľký, veľký trávnik na druhej strane cesty. Teraz my sme to miesto vlastne Zuzka navrhla tak, že to môže byť aj za tou cestou,
Čiže tí ľudia sa krásne vedia rozptýliť v priestore, ale čo neznamená, že my vlastne ich oddelujeme, ale dnes som dostala krásny feedback. Zuzi, ak počúvaš, tak počúvaj dobre. Prišla za mňou baba, keď som sedela na tej lavičke, kde už, lebo už je tam jedno miesto také malé vytvorené, kde je jedna lavička zvlášť. A prišla baba, že Zuzka, super to robíte. My sme tu mali dneska one to one. To sú proste také rozhovory medzi nadriadeným a jeho zamestnancami. A že bolo to super, bolo to prvýkrát vonku. Aj v rámci korony mohli sme mať dole rúška, boli sme 2 metre od seba. Dýchali sme čerstvý vzduch a bolo to úplne iné, ako keď sedíme niekde v zasadačke. A ono sa to povie, že to je jednoduché, ale vo výrobnej firme to není celkom tak jednoduché, lebo si zoberte, že je tam 300 robotníkov, ktorí proste makajú na tých pásoch, celý deň chudáci tam stoja a oni nemôžu len tak kedykoľvek vybehnúť, čiže oni keď ako náhle ste tam, pre nich nerobíte a len keď kecáte na lavičke. Ale kdežto pre toho človeka, ktorý celý deň je zavretý v kancelárii, potrebuje sa psychicky sústrediť a my veľmi dobre vieme, že vonku je to úplne iné a oni si teraz idú robiť, napríklad my sme mali teraz dlho home office a oni už teraz žiadajú, aby sme tých miest rýchlo vytvárali viac, pretože oni chcú mať vonku meeting, lebo zistili, že je to super a vlastne v rámci tejto korona a všetkých tých opatrení, ktoré aj korporát musí mať, že musíte mať malinké meetingy, malé skupiny, veľa rôznych priestorov, toto je úplne skvelá vec. Čiže tam sa to perfektne podarilo prepojiť a ešte aj s koronakrízou. Takže... Super. Takže toto. Aj šéf si už nebude volať ľudí na koberček, ale na trávniček, hej? Na trávniček, hej. Presne. Presne. Dobre, ja by som ešte dodal k tej Zuzke, možno sú tu tiež takí, čo ju nepoznajú, ja dúfam, že si nájde niekedy čas, ale vidím to tak na zimu, pretože Zuzka od rána do tmy sadí a sadí, takže máka, čo sa dá, takže dúfam, že raz ju dotiahneme. Prečítam teda ešte, tu sú... Teraz mi bliklo veľa komentárov naraz, čo ja ich neignorujem úmyselne, oni sa mi ukazujú po skupinkách tie komentáre. Zuzi, to je krásne, blahoželám k vášmu výročiu, držte sa. To mi teraz bliklo, takže už to bolo pred pol hodinkou. To bola Zuzka Uličná. Ďaká. Tomáš Iván, veď preto Dodo, že si sa opravil s tým, že sa všetci ignorujú. Ja ešte, že som sa opravil s tým, že sa všetci ignorujú. Áno, áno. No, to, áno. Tomášovci to tiež, teda Ivanovci. Tomášovci, Ivanovci to tiež majú ako nastavené racionálne celkom. Marek Holek, ahojte. Tomáš Iván, Zuzi, súhlasím s tebou, žijeme podobné myšlienky a uvedomenia. Super. Martina Havlíková. Neviem, prečo je ešte Havlíková, keď už je Fekiačová z vedľajšej izby, že super. Zuzana Uličná na trávniček. Zuzka Rusková, počúvam, stihla som, čaute, čau Zuzi. Takže už len v dobrom, počúva nás. Paťo Srad, ahojte. Dobre. Máme 9 hodín, čiže Zuzka za chvíľku nás bude musieť opustiť, aby teda sme to výročie im nejak nepokazili. Čiže ak máte vyslovene na Zuzku otázky nejaké, tak, alebo komentáre nejaké konštruktívne, tak píšte kľudne do komentárov. Ja ostanem do 21.20. To nemôžeš vopred povedať, lebo... Potom to bude do 21.40. OK, super, prepáč. Dobre, a ja teda poviem, akože ideme vlastne úplne, úplne ináč, ako sme boli dohodnutí, lebo som hovoril, že vlastne na začiatku nejak poviem, jak som sa ja dostal k permakultúre v rýchlosti, tak len premostím, že ja som vlastne tiež tak úplne od veci zhodou náhod, že tiež ten... povynechávam, hej, nejaké kľúčové body z toho príbehu, ale
bol som niekde, som utekal proste v rámci doktorátu na umelej inteligencii čo najďalej a v Španielsku som býval s Brazílčanom, ktorý proste nejakou náhodou som si pozeral zemelode. Asi poznáte Earthship, ale jak sa to správne číta, sú také kvázi sebestačné stavby so stenami z ubijanej hliny v pneumatikách. A strašne ma fascinovali tie systémy, že ako to tam sebestačne funguje. A došiel ten Brazílčan, pozerá mi poza chrbát. Á, permaculture, to robia všetci moji kamoši. A ja som úplne bol zmetený, že čo to znamená? Že v živote som to nepočul, ako je to možné. A potom som sa nejakou zhodou okolností skoro Beverly Hills 920 opäť dostal. Tiež to bolo ako Majo cez frajerku, ktorá teraz tu pod pseudonymom Slobodným píše do komentárov, tak som sa dostal vlastne k Váškovi, lebo sa poznali na nejaký workshop a tam sa to úplne tie rozhovory večerné pri víne si pamätám, jak sme sa hádali a vlastne už, že doteraz sa nám to tak, alebo donedávna sa nám to tak vlieklo, teraz už nemáme toľko času na také dlhé rozhovory, že vlastne sme si tak nejak oponovali a ja mám pocit, že sa doplňali, že vlastne ako tie isté veci máme v hlave, len opačným iným spôsobom ich, alebo veľmi podobné a iným spôsobom ich ako popisujeme a pomenúvame. A tiež sme vlastne vtedy, mám pocit, že obidvaja boli takí strašne, strašne nadšení a s obrovskými víziami a ja teda akože nechcem zaň hovoriť za seba, ako keby, že tam nebola, že žiadna schopnosť tie vízie uskutočniť, že obrovské vízie a úplne tie obrazy toho sveta, ako by mohol fungovať a ako by sme mohli fungovať a vlastne ako žiadna schopnosť a predstava, že ako sa k tomu dostať. A tiež mi to trvalo veľmi dlho si uvedomiť, že čo vlastne ja ako môžem a nemôžem. A keď si hovorila o tých trvalkách, že si sa zmierila s tým, že nemusíš poznať všetky trvalky, tak ja sa aj snažím tie trvalky nejakým spôsobom, ako sa s nimi zoznamovať, ale vlastne potom sa túto spomínanou Zuzkou Ruskovou bavím a vlastne ako zistím, že úplne škriabem povrch a vlastne akože viem dosť na to, aby som si ako nejakým spôsobom niečo spravil a akože aj v rámci nejakej kvázi takej poľnohospodárskejšej realizácie, aby som už nejaký kúsok ako zariadil, ale vlastne stále to je boj, no, že vlastne tiež tam veľmi prišlo to uvedomenie, že fúha, ako nevieš všetko, ani nebudeš a ani sa tak radšej netvár. No, stratil som sa trošku v tom vlastnom príbehu, že teraz vlastne som ja opäť na takom rozcesti, že ja to nemám tak momentálne úplne jasno, že ja som vlastne rok, niečo vyššie roka sprievodca v lesnom klube, čiže som sa zase akože vlastne reštartoval s niečím, s čím som nemal skúsenosť vôbec a vôbec som to nerobil. A vlastne tiež som tak po vyše roku zistil, že ako OK, bolo to super, ako aj pre mňa a myslím si, že aj pre tie deti, ale není to úplne, že viem, že v tom ako nebudem odborník tiež nikdy. Že vlastne tiež to není asi úplne cesta. Takže ja som vlastne zase na takom trošku rozcestí, že jediný jasný bod, čo vidím, je vzdelávanie, hej? Že vlastne tým, že nie som odborník v ničom, ale vlastne veľa vecí postupne striedám, že si budujem nejaký rozsah. Ale ako takéto chlapské ego mi stále ako hovorí, že ako mal by som niečo zvládnuť dobre, že môžem povedať, že v tomto som odborník, že nie len, že mám nejaký rozhľad do šírky, ale že v tomto som odborník. A to je ako, to vidím takú tú svoju cestu v rámci permakultúry do budúcnosti, že sú tam ako svetielka, ale ešte stále, ako ja tam mám, mne sa tie vody znovu trošku
zamútili v tomto. A premostil by som k Majovi, lebo ten tiež mal zajačie úmysly, že nebude úplne, úplne až tak dlho a Váška si schválne nechám úplne nakoniec. Že ty si tiež vlastne si prešiel takým nejakou trošku transformáciou v rámci tých vízií na tom pozemku, že vlastne bolo obdobie, keď si tam mal ako všetky možné zvieratá a ako brutálne to tam žilo a vlastne tie zvieratá nejak postupne redukuješ a akože, ako si sa, ako vlastne, čo to spôsobilo, že z tej vízie, že všetko, lebo sa pamätám, keď som bol prvýkrát u teba, že to bola akože kvázi nejaká konzultácia, že sme si dali kávu a nachodili pri nej 10 kilometrov po pozemku. Jo. A že vlastne si tam chcel úplne všetko a vlastne istú dobu si to skoro všetko tam mal, nejak funkčné a vlastne, že čo sa tam dialo? Hej, presne ako hovoríš, akože začínal som, aj som nabehol do toho s tým, že ja som hlavne aj vtedy vlastne riešil financie na to, čiže cez Mladého farmára vtedy bola možnosť na dotácie, čiže som sa snažil plniť nejaký plán, ktorý som si ako idealista navrhol, že toto bude úplne úžasné a proste budem mať z každého trochu a bude to skvelé a bude to pasovať všetko do seba a proste a tak. Ale vlastne tiež som pri tom odignoroval komplet celú cestu k tomu. A akože nie až tak úplne. Boli tam aj veci ohľadom toho projektu, teda tých dotácií, že sa tam proste menili nejaké podmienky a postupne sa to proste už tak veľmi dobre nedalo sklbiť s tým, čo som si naplánoval. Takže vlastne som zrazu bol v bode, kedy som toho mal strašne veľa, ale nemal som toho zďaleka dosť na to, aby som plnil podmienky. A uvedomoval som si, že akože ešte jedno zviera, alebo proste ešte jednu vec navyše, alebo zodpovednosť navyše, alebo niečo, do čoho budem musieť akoby investovať svoju pozornosť, tak nie, že vyhorím, ale proste sa rozpadnem. čiže hej, ako... A ten prvý rok tam bol aj taký, že som tiež tam mal proste nejaké aj akože tragické udalosti a podobne, čiže strašne náročné obdobie. A vlastne to je takéto, keď proste sa vám to tak všetko nejakým spôsobom rúca, ale vy investujete proste strašne veľa energie na to, aby ste to nejakým spôsobom držali pokope, lebo je to vlastne to, čo len to, čo robíte a akoby sa toho držíte, lebo neviete, čo bude ďalej. A akoby tiež som došiel až do bodu, kedy jednak som... Bol aj čas, kedy som vlastne chcel úplne s tým prestať, akože všetkým, že akože odídem a skončím a že vrátim sa do paneláku a budem žiť v Žiline a jazdiť a mudrovať o permakultúre pred kamarátmi. Ale vlastne v tom čase sa objavila vlastne moja súčasná priateľka, ktorú týmto pozdravujem, asi nás už nepozerá a spí. A akože ona ma vlastne, no prišla tam, čiže ešte chvíľu som ju vlastne vhodil do toho môjho systému, ktorý bol strašne chaotický už len pre mňa, alebo len vlastne ja som tú pavučinu vedel nejakým spôsobom držať pokope. A postupne tým, že do toho prišiel prvok, ktorý už bol iný, mal svoj pohľad a akože videl do toho z iného uhla, tak vlastne... Hej, tak sa to racionalizovalo a vlastne aj ja som sa postupne vďaka tomu ukludnil a tiež akože aj vďaka tomu, aj proste vďaka hlavne vďaka tomu, že
ona videla na mne, že som z toho neuveriteľne vyčerpaný, a, lebo tak strávila so mnou, trávila som vtedy všetok čas, aj teraz v podstate. A tie akože zmeny v cítení a tak to veľmi vnímame na sebe. No a videla, že ma to proste vyčerpáva a že to jednoducho nezvládam a že proste musím spomaliť. A ja som to videl na sebe, ale až po vlastne názore niekoho, kto vníma ten svet váš, akože v podstate kompletne, lebo tam žije s vami, v tých istých topánkach kvázi, a konkrétne v tom istom dome a proste a tak ďalej, hej. Čiže v tých istých problémoch a proste vidí do toho slavnou kvázi, tak až vtedy si človek uvedomí možno, alebo teda ja som si hlavne uvedomil, že proste áno, akože je to tak a teraz proste spomalíme a uvidíme, čo bude a jednoducho pokiaľ to nebude, tak to tak nemôže byť a musíme ísť po krokoch. A vlastne vďaka tomu som tam už o 3 roky dlhšie, alebo neviem koľko už ani. Ale tie kroky robím pomaly a vlastne, hej, pomaly sme sa vlastne z tých zvierat, ktoré sme mali vtedy, ovce, kozy, prasata, sliepky, včely a vlastne ovocný sad, zeleninu a to všetko, tak vlastne sme sa teraz dostali na to, že tento rok nebudeme sadiť zeleninu, máme sad, ktorý už začne rodiť, musíme sa starať. Mám staré sady, ktoré som vlastne konečne sa dostal k tomu, že ich aj akože som ich vyčistil a teraz ich ešte musím doorezávať a podobné veci. Mám kopu ovocných stromov, ktoré sa musím postarať. A vlastne zo zvierat nám zostali v podstate sliepky a včely. A vlastne, že nie, nebudeme pestovať zeleninu, je to proste náročné, máme toho veľa. Dobre, a vlastne prišla jar a už máme, pohrané si pol hektára. A vysadené zemiaky, tekvicu, proste. No, do toho vstúpim, že občas iba to uvedomenie, že toto nemusím spraviť, že ti tak odľahčí, že to spravíš s úplnou ľahkosťou, hey, proste s prstom v nose, ako keď na teba tlačí 50 vecí naraz, že všetko musím spraviť a nespravíš nič vo výsledku tým pádom. Presne tak, k tomu by som sa chcel dostať, že akože fakt, že a možno, že som to už aj niekedy hovoril na niektorej z predchádzajúcich streamov, že fakt, že ten každý malý krok, ktorý robíš každý deň, že sa zobudíš a teraz, že mám chuť zasadiť tekvice a dám ich hentam a to bude super a proste urobíš to a zrazu si kus ďalej, akože fakt, že kus ďalej, takisto, že idem si stavať skoky a proste postavil som si skok a že yes, no celý vlastne minulý rok sme na 4 skokoch robili asi, neviem, 5 alebo 6 BMXových akcií pre 15 ľudí za každým, akože, ktoré, ale nie len, že akože to nejakým spôsobom pomáha akože vytvárať si nejakú komunitu tam, ale hlavne to, že strašne ti to odľahčí psychiku, lebo sa nevenuješ len tomu jednému, ale proste venuješ sa aj kvázi sebe a tomu svojmu dobrému pocitu z iných vecí, ako z toho podnikania, hej, že akože je to strašne, a tiež je to len o tom, že sa ráno zobudíš a proste chceš spraviť niečo, čo ťa ide baviť. A v konečnom dôsledku to robí obrovský súhrn veci po každom jednom kroku a to je dôležité, akože robiť tie kroky. Z tohto by som chcel prednostiť trošku, že ešte k takej jednej téme, ktorú sme si plánovali a tak myslel som, že sa k nej nejak ako prirodzenejšie dostaneme, že tak nejak vyplynie. A tá téma je Permatag. Že vlastne my sme ako organizácia práve aj z tohto dôvodu, že každý bol že v istom momente, ale to bolo v podstate úplne na začiatku, neviem, či to bolo nenáhodou na tom prvom ako keby takom tom premotivovanom zhromaždení, kde sme sa fakt všetci stretli v tej najväčšej sile pred tými pár rokmi. Že vlastne, ale každý chcel robiť na tom svojom strašne veľa a keď sme sa bavili, že ty vole, ja tam mám toľko roboty a tam toľko roboty a vlastne, že a nemali sme vôbec čas na nič a každý videl iba tú robotu, čo musí spraviť u seba, ale chceli sme niečo robiť, proste
ako keby spoločné, aj tak, takéto s presahom v rámci organizácie. A vlastne vtedy ešte aktívnejšie s nami fungoval Šani Kürti. Pozdravujeme Šaniho, ak náhodou si to pustí. Že ten vlastne to spísal tak ako poctivo a to zanalyzoval permakultúrne, že aké sú vlastne najväčšie problémy v rámci tej organizácie, aké sú riešenia, ktoré vlastne riešia najviac tých problémov súčasne. A ako výsledok vyšiel práve to, že vlastne v Austrálii robili permablitz, že vlastne toto, takýto spôsob, že poďme sa niekde stretnúť u niekoho na pozemku a poďme spolu robiť. Pomôžeme tomu človeku odľahčiť ho. Brutálna synergia, ja som dovtedy slovo synergia bral ako nejakú ezoterický výmysel, ale brutálne synergie sa dejú na tom permataku, že vlastne sa tí ľudia stretnú a robia spolu a vlastne spravia oveľa viac ako to povedať, že keď 10 ľudí robí spolu hodinu, tak spravia viac ako jeden človek za 10 hodín. Častokrát, hej, závisí od práce, ale ako násoby, neskutočne sú násoby, aj to príjemné. Môžeme si odovzdávať skúsenosti, mudra a tak ďalej. No ale aby som nepovedal všetko o permatakoch, tak vlastne Zuzka je teraz zodpovedná za, ako to nazvať, koordináciu tých permatakov. Koordináciu. A už fungujú koľko permataky? No minimálne od 2015 určite. No, nie? To je 5 rokov, dobre počítam. Ako nemáme ich určite všetky na webe, lebo tie boli, prvý bol u Pati. Ten je na webe, ten bol na webe určite. Je? Nepamätám si. Ale sranda bola, že prvé permataky boli o stávaní plotov, to si pamätám. Áno, a v lani som sa vrátil k tradícii. No a u vás bol, tuším, druhý permatak alebo tretí? Jeden z tých prvých. Vlastne na Skýcove, keď sme došli a ešte to tam bola úplná džungľa. No. A to je presne, ak si to hovoril. A ja možno, že troška taká sumarizácia k tej prvej časti. Mne sa veľmi páčilo, akoby... Bašek, ešte sme ho nepočuli, ale... Možno to tak má, možno nie. Že mi sa to... Ale aj to tak funguje. A znova sa to len potvrdilo, že presne, že takéto nadšenie, keď človek ide do niečoho nového, všetci sme to zatiaľ tak pomenovali, že prvotné nadšenie, potom príde také tie problémy, upadanie nadšenia, potom, že frustrácia. A Majo, ty si tiež povedal, že už som mal pocit, že proste kašlem na to a odídem, niekto sa ocitne nad priepasťou. A keď hovoríme o tom sociálne, tak väčšinou sme nadviazali na nejaký externý zdroj, pokiaľ sme to nezvládali my sami, taká tá záchranná sieť. A je úplne jedno, že či je to proste rodina, či je to partner, či je to možno organizácia alebo kamoši, ale niekde tam v tých rozhovoroch, čo tu odzneli, boli že ako keby určitá záchranná sieť, čo je tiež súčasť permakultúry. A ako náhle toto začne fungovať tak a po tých malinkých krôčkoch človek vidí tie malinké úspechy, tak odrazu začína mať radosť. A ešte jedna tá dôležitá myšlienka, odrazu keď zistíš, že nemusíš, tak ti to prestane vadiť, že to musíš robiť. Alebo že odrazu to chceš robiť, lebo ty to nemusíš robiť. Ty vieš, že to nemusíš robiť, ale ty to chceš urobiť napriek tomu. A povedal to Majo, povedal to Jozef. A ja mám, jak si začal tých permatakov, že som koordinátor a niekde na začiatku som povedala, že vlastne to boli presne veci, ktoré som nechcela robiť, lebo som od tých všetkých projektových riadení a všetkého chcela proste ujsť. A ja odrazu, ten minulý rok som si uvedomila, že nemusím nič. Učím sa ináč hovoriť nie. Ale napríklad toto mi príde veľmi zmysluplné a vôbec mi nevadí to robiť. A skôr mi to prináša radosť a hľadáme teraz v rámci organizácie spôsoby, ako to urobiť ešte lepšie a efektívnejšie, kde možno ja môžem aplikovať tie veci, ktoré viem ja, Jozef tie, ktoré vie on, Šani môže ešte vložiť niečo, ktokoľvek môže proste, Vašek mal proste skvelé nápady, čiže
znova ako spoločne to dávame dohromady, taký ten nový koncept a je to také radostnejšie oveľa. Prepáč, že si vak som ti vstúpil do tých permatakov, ale ja na ne naozaj chcem nadviazať, že ja mám pocit, že ich teraz ideme robiť akoby tak radostnejšie, lebo sme našli nové spôsoby, ako inak sa k tomu postaviť. No, ako radostné mám pocit, že sme sa tam chodili všetci, keď sme si dokázali nájsť čas, akurát, že to za tým tá ako tá agenda, administrácia ako to povedať, a potom čakať nejaké prezenčky a recenziu zavesiť na web a toto, že keď vlastne uprostred leta sú tie permataky, kedy všetci ako makáme vonku, ako sa dá, či už chceme, alebo musíme. A teraz si sadnúť na niekoľko hodín proste k tomu počítaču a robiť niečo takéto, to je občas... No, občas to chce trošku seba zaprenia. Tak som rád o to viac, že ste si tu aj ľudia všetci, čo počúvajú, aj že ste si vy naozaj našli čas. Máme 21:20. Trošku sme tie permataky natiahli a kým sa do nich zamotáme, tak len ako dávam ti možnosť teraz vycúvať. Že ďakujem ti, zamotáme. A s permatakou viac vyspovedám Vaška. Hlavne, aby ľudia teda vedeli, že keď budú volať a kontaktovať skrz účasť na permatakoch, tak pravdepodobne to pôjde cez teba. Mm-hmm. A teraz vlastne ešte môžeš niečo povedať k tým pravidlám, že tie permataky, len v rýchlosti poviem, že my sme sa inšpirovali austrálskym permablitz, trošku sme si to pomenili tak, aby nám to vyhovovalo na naše podmienky a fungovalo to do tohto roka ešte, alebo do minulého roka teda s rovnakými pravidlami a teraz sa nejaké veci menili, tak aj pre tých, ktorí to nejak sledovali alebo aj ktorí sa zúčastnili, sú tu aj Ivanovci a tak ďalej, ktorí strašne veľa permatakov navštívili, aj Zuzka Uličná a určite aj ďalší, a, no Zuzka Rusková samozrejme tiež. A, takže môžeš povedať, že čo sa vlastne mení v tých pravidlách ešte tak na záver. Asi najviac je, že sa mení, že myslím, že z dvoch ideme na troch, na tri permataky. Napríklad za rok treba absolvovať tri permataky. Keď chcem ďalší rok, aby mohol byť u mňa permatak. Keď chcem byť hostiteľom a mať permatak u seba. Napríklad sa troška tak aj zamýšľame nad tým a radi by sme vyhovorili ľuďom, ktorí možno doteraz nemajú možnosť ten permatak u seba absolvovať alebo u seba zorganizovať, ale radi by ho niekomu darovali. Takže napríklad toto bola taká nová vec, ktorá prišla. A veľmi zmysluplná a úplne v pohode. Vieme si to predstaviť a už to tam je zapracované, ale nie sú ešte, myslím, že ešte nie sú vonku tie pravidlá nové. Sú na webe? No, myslím, že ešte nejaké tam máme korektúry. Hej. No. Ale... Čím neskôr slnko zapadá, tým ťažšie sa k ním dostať. Áno. Presne tak. S týmto bojím asi všetci, ktorí pracujeme vonku a chceme proste vonku niečo robiť. Takže najväčšia asi zmena je, že treba absolvovať tri permataky. Samozrejme, že dobehnú všetci tí, ktorí mali doteraz dva. Zároveň tým, že to bola ako keby do veľkej miery komunita ľudí, ktorí sa pravidelnejšie stretávali. Naozaj tam nebolo často... že nejaký úplne cudzí človek, takže pre tých ľudí ešte dobehnú čiastočne tie staré pravidlá, pre všetkých nových už napríklad pôjdu teda tri permataky za kalendárny rok, sme sa dohodli, že? Mm-hmm. Tri permataky za kalendárny rok. Najväčšia zmena je asi napríklad, že vôbec nemusia byť 3 dni. Tiež sme si uvedomili, že prečo by museli. Ono to malo svoj dôvod na začiatku, lebo na permataky sme chodili asi koľky. Proste tí, ktorí boli v permakultúre, ten core team a s ich rodinami. A tým, že sme to spájali aj s riešením veci, ktoré rieši organizácia, tak my sme si ako keby ten piatok a možno tú nedeľu vyhradzovali na tie veci ohľadne organizácie, čo napríklad v rámci ľudí, ktorí sú tam trošku mimo organizácie alebo neriešia tie procesy do takej hĺbky,
pre nich to nemá asi taký zmysel, ale samozrejme si ho vedia vytvoriť, čiže je na každom tom jednom človeku a organizátorovi, aký veľký, aký dlhý permata chce. Taký, povedali sme, že taký ten štandard je napríklad sobota 8 hodín. A ako Jozef povedal, že za hodinu 10 ľudia dokážu urobiť strašne veľa, takže ak je to spolu 8 hodín aj s obedom, tak keď si zoberiete 6 hodín, máte 10 ľudí k dispozícii, dá sa strašne, strašne veľa spraviť. A hlavne, a len dodať, 10 ľudí k dispozícii neznamená, že 10 otrokov, ale že 10 ľudia robia pohodovým, pomalým tempom, s dodržaným pitným režimom, proste úplne s radosťou a s obrovským množstvom rečí niečo, čo aj tak stále ide rýchlejšie ako tomu jednému človeku, keby sa to roznásobil krát počet hodín, krát počet ľudí. Takže o tom to je, no. Tak, tak. Že stúpime radosť. A hlavne teda, aby sme napríklad nestresovali hostiteľov tým, že musíš to mať 3 dní, lebo tam bolo ubytovanie, strava, každý máme iné podmienky, čiže dať naozaj tú slobodu voľby, na ako dlho ten perma, tak chcem, samozrejme, budú v pravidlách popísané podmienky, že teda pitný režim, ako ja som spomenal, nejaké to jedlo. A to už je potom na tom organizátorovi, ako si to celé zariadi. Pracujeme na, a teda hlavne asi Jozef s Vaškom, lebo v tomto som ja úplne, že mimo, na nejakom technickom riešení prihlásenia sa cez Google Forms, alebo ako sa to volá, tuším, Google Forms. No, nejaké zjednodušenie proste webové, aby sme si odľahčili tú agendu. Hej, ale naozaj tie najväčšie zmeny sú sloboda voľby v tom, ako dlho permata chcem. A nahlasovanie, myslím si, že do nejakého februára alebo marca by sme chceli mať nahlásené permataky, aby sme vedeli zhruba, ako budú rozplánované. A tiež to berieme napríklad ako živý proces, živý organizmus. Určitý čas nám tie permataky vyhovali nejakým spôsobom, teraz to skúsime nejakým ďalším a ja vôbec netuším, ako nastane evolúcia permatakov do budúcnosti. Takže potom budeme riešiť ďalej. A povedzte mi, Vašek, Jozef, na čo som také dôležité zabudla? To bolo asi kľúčové, toto, čo si povedala. Tieto boli kľúčové, hej. Bude to v priebehu najbližších týždňov podľa mňa už na webe, že je to o tom, aby sme to doťukli. Možno ešte taký výraznejší zmena oproti minulosti. Sme sa bavili o tom, že od tých poradateľov požadujeme mať nejaký ten pripravený dizajn toho prvku, ktorý sa ide realizovať, aby vlastne sa ľudia, ktorí sa prihlasujú, tak aby mali tú predstavu, co idú robiť. Že aby to vlastne mal aj ten hostiteľ pripravené, že sa to nebude vymýšľať úplne na míste, ale bude mať akoby reálnejší predstavu o tom, co sa ide robiť. Aj ľudia, ktorí prichádzajú. A samozrejme, aj sme sa dohodli, že či už na stránke permakultúry, myslím, že na stránke permakultúry by nejaké kontakty, koho môže na to nejak kontaktovať, či by bol ochotný, alebo zvažujeme možnosť absolventov kurzov permakultúry, úplného dizajnu permakultúrneho, aby títo mohli pomôcť v rámci možno takých svojich budovania, zručností, skúseností. No, nastavíme určite nejaký ten spôsob, ako sa k týmto veciam dopracovať. Takže. Dobre, zatiaľ viac informácií, niektoré už sú, niektoré pribudnú na permatak.permakultura.sk alebo iba keď si dáte permakultura.sk, tak na vrchu sa viete prekliknúť. A ja, Zuzi, ja by som bol veľmi rád, keby si s nami ešte pokecala pol hodinku, ale aj myslím aj na teba, aj na Paliho, takže dávam ti ešte také slovo na záver, že čo nám chceš povedať a ja ťa normálne odpojím. Ja aj tak by som odišla určite. A ja som premýšľala nad tým, že slovo na záver, áno, ako si povedal, bolo to celé inak, ako som to ja chcela a nie kvôli vám, ale kvôli mne, že tiež som sa zamotala niekde, lebo veľa myšlienok a presne čo si povedal, že nakoniec veľa myšlienok a niekedy človek proste sa zamotá trochu. Ale ja by som chcela asi na záver povedať to, že chcela by som podporiť ľudí
v tom, aby sa dokázali zastaviť možno v myšlienkach, obzrieť sa na to všetko, čo sa im darí a čo ich v živote naozaj teší a kde cítia radosť. A skúšať to proste hľadať a tú radosť proste aplikovať, alebo nie radosť, ale aplikovať to, čo ich teší do každodenného života, aby je zažívali čo najviac. Pretože to im bude prinášať energiu, alebo to nám prináša energiu a dokážeme tým pádom podporovať ostatných a podporovať aj asi tie vyššie myšlienky, ktoré každý z nás, ktorý na tom streame je, vrátane teda tých účastníkov, ktorí nás sledujú, aby sme to dlhodobo ustáli. Aby sme sa neocitli raz na tej pomyselnej čereš, dobre, a čo teraz tým? Aj keď neviem, či sa dá tomu vyhnúť, a ak sa to stane, tak to treba brať iba ako odrazový mostík. Tak asi toľko by som chcela k tomu. Ďakujeme. Super, ďakujeme ti, Zuzka. A nebudeme ťa už zdržovať. Pozdravujeme Paliho a užívajte pekný večer. Pekný večer prajem všetkým. Ahojte, užite výročie. Ahojte. Ahojte. Čau, Zuzi. No a nám tu ostatným zostala tak pol hodinka na to, aby sme ešte vyspovedali Váška. Že ty si Vášek hovoril, teraz vlastne vrátime sa v čase opäť vlastne z toho úplného uzáveru. A ešte pozerám teda, že sú komentáre, čiže kým sa ťa spýtam, tak prečítam komentáre. Zuzka Rusková písala ešte vtedy na reakciu na tie trvalky, že mám to rovnako ako mestský človek so zvieratami, no. Patricia píše, ja už ináč mám celkom fajn zoznam týchto začínajúcich dizajnérov, ktorí si chcú skúšať dizajny. Čiže buď cez mňa, alebo školu permakultúry sa dá požiadať o takýchto dizajnérov, prípadne so skúseným dizajnérom spolu s novými pomáhať pri dizajne pre permataky. Super, o tomto sme sa už niekoľkokrát bavili, stále sa nám to nepodarilo nejakým spôsobom prepojiť, čiže zoznam je u Patricie asi najväčší. A Tomáš Iván sa pýta, že čo sa vám vybaví, keď počujete slovo permakultúra? No. Normálne teraz som si zavrel oči, ako som mrkol na sekundu a uvidel som Billa Mollisona, ako rozpráva príbeh o oportunistických zdrojoch, ako našli s deťmi, ešte keď bol decko, ako našli vyplavenú veľrybu a ako rozpráva úplne nejaký strašný nevhodný príbeh a proste rozpráva to 15 minút a na konci je brutálne poučenie o tom, že všetko sú zdroje, všade sú zdroje a ako vlastne rozobrali tú veľrybu a proste všetko a začne sa strašne smiať a ľudia nevedia, či sa majú smiať alebo nemajú sa smiať. Že toto je proste obraz úplne od veci, ktorý ma napadol momentálne. Ty čo, Majo? A premostíme potom priamo k Váškovi. Fú, vieš, akože mňa dosť zaskočila táto otázka. A akože, ako som hovoril na začiatku, že som v takom rozpoložení, že keď nie som pripravený na niečo, tak teraz to nedám. Tak ako mňa... Ja to nejako nevnímam ako niečo, čo by ma, akože, vieš, pri slove permakultúra, že by ma napadlo niečo, akože nejaká konkrétna udalosť alebo niečo. Ja to sa to tak nejako, to mám integrované a proste, vieš, kľúč je slovo integrované. Tak, môže byť. Áno, je to jeden z princípov permakultúry, integrovať namiesto oddelovania. Jo. Čiže majú to má integrované. No a ty, Vašku, ty si skončil vlastne, rovno tie dve otázky sa ťa spýtam, že skončil si vlastne pri tých ekovesnic, tuším, nie, pri Skořepovi, že vlastne si sa od tej ekológie, od tej školy dostal k Skořepovi a potom vlastne nie, potom si hovoril ako si sa vlastne ten kontakt s organizáciou, ako si odišiel do Anglicka.
A čo tam? A čo ďalej? No, ja plne začnu s tú permakultúru, pretože mi tak furt biehá hlavu. Že častokrát sa ma dopýta, že co je to permakultúra a na to vím už tú odpoveď, ale keď sa ma dopýta, že keby co si predstavím, tak je to už pro mňa, ako mi sa páčilo, s tou integrované, pretože to je skoro každá činnosť, co v živote robím, tak sa keby z časti už zamýšľam aj nad tým, že jak sa na to dívá tá permakultúra, keby hledám to, jak mi dokáže usnadnit a jakby, jak mi někam posunout dále na té cestě, že všechny ty činnosti zkoumám aj z toho pohledu té permakultury. Takže jakože, tak to asi těžko ju nějak v sebe oddělit teraz. No a já jsem odešel do Anglicka, keď sa teda premostím zase na mé cestovanie a to som celý život predchádzať späť tým říkal, že ja nechcú ísť do žiadnej cudziny a vôbec sa nechcú stiehovať nikam. Že mi je doma dobre, ale som sa zamiloval teda v súčasnosti už do mojej snúbenice a ona žila v Anglicku, tak som za ňu utékel a 2 roky som vlastne žil v Anglicku, úplne nové prostredí, ako moja angličtina byla školská, to znamená, že človek jako sa něco učil, ale nikdy to nepoužíval. A pri prácach upratovača, neskôr kuchára, som začal objevovať anglickú permakultúru. Pretože už keď som si říkal, že už keď sú v tém Anglicku a zajímá mňa to, co je taká zajímavosť, tak v Anglicku je asi největší organizácia permakultúry na svete. Oni majú už veľa platených zamestnancú, sú celkom jako rozbiehli. Ale co som zistil, tak jako byl problém sa u nich stať dobrovoľníkem a něco robiť, pokud človek nechcel písať články a robiť také veci, tak mi nevedeli, lebo som mi furt bombardoval e-mailom a že jako chcú pracovať, ale nevím moc mluvit. A tak som sa dostal medzi určitých ľudí a zažil som celé také veľmi zajímavé anglickú konvergenciu ten první rok, kde vlastne keby celého Anglicka sa zjeli permakultúrníci a vyprávali, že to bolo také interaktívne, nebolo to len o prednáškach, ale že ľudia vlastne mluvili o tom, co robia a chceli počuť názory ľudí. Takže som zažil a co bolo pro mňa nejzvláštnější oproti teda, keď som zažil tú anglickú permakultúru oproti tej slovenskej, lebo predtým som si už som zabredol tej slovenskej permakultúry, už som byl vtedy predtým na nejakých festivaloch permakultúry v meste, kde som vlastne vtedy prvýkrát stretol organizáciu, to bol ten první ročník Mecheche. A zistil som, že v Anglicku sa o permakultúru zajímajú ľudé okolo 40 a 50. Že to je největší část lidí, který tam vlastně tu permakulturu řeší. A já jsem byl, nás tam bylo nějakých 300 na té konvergenci, a 200-300. A tam bylo snad 10-15 mladých lidí. Takže jako pro mě to bylo vtedy tak, jako říkám, že proto furt věřím, že to Slovensko má v té permakultuře obrovský potenciál, protože keď sa človek stretne s permakultúrníkami ze Slovenska, tak sú to v drtivej väčšine mladé rodiny, ktoré vlastne objavujú tú novú cestu. Potom, že v Anglicku som zažil potom budúci rok, nebyla anglická konvergencia, ale byla celosvietová v Londýne konvergencia. Tak som vlastne jak dobrovoľník zažil 7-dňovú celosvietovú permakultúrnu konvergenciu se všetkýma týma hviezdama svetovýma, permakultúrnýma. Takže to bol ako obrovský zážitek. No a potom si sa vrátil? Áno, po tejto. Opäť si sa začal aj aktívne zapájať do organizácie?
A začali ste čo? Začali ste opravovať domček, ak sa nemýlim, a začali ste dávať dokopy tiež pozemok? Áno, áno. A keď troška opäť pretočím dopredu, tak teraz vlastne tiež tam máte miestami také pankáčské riešenia na úrovni aj mňa a Maja. Ale ako veľmi pekne, veľmi krásne spravené a funkčné hlavne. A teraz vlastne sa živíte čím? Alebo teda ešte predtým, vlastne keď ja som ako predseda organizácie vyhorel a hodil flintu do žita, tak vlastne si bol taký akože jasný, akože už skôr predtým si bol jasný adept, len vlastne sa ti to tak asi skrz tú rekonštrukciu domu veľmi, veľmi ako nechcelo trieštiť tú pozornosť. Čiže vlastne koľko, 2 roky, 3 roky si predseda organizácie permakultúrnej? 2,5, tak no, čo ten tretí rok. Ono to bolo tak, že ja keď som sa vrátil, už teda s priateľkou, tak sme sa nasťahovali prvník rodičom a začali sme rekonštruovať vinohradnickú búdu. A to bolo teda vtedy akoby úplne na kompletku, na totálku, však sú v čuvni 60 metrov štvorcových na novo. A otázka vlastne bola na co? No, to nebola ešte otázka. Otázka bola, že vlastne ste tú búdu, mne to znie tak strašne dehonestujúco, lebo je to ako krásny bejvák, čiže tu... Oni tady ve Skajce sú vinohradnické búdy, ako áno, to je áno. To lokálne označenie, takže... Áno, čiže tú búdu ste spravili na pekný bejvák a teraz vlastne sa živíte v podstate permakultúrou, ak sa nemýlim. Áno, akože to mi tak pripomnelo ešte ak spätne, keď sa vrátim k tomu vyhorávaní a k tomu, jak človek dojde něco ťažkého, tak jakoby ja sa intenzívne tej permakultúre sa snažím venovať posledných 10 rokov. A ono sa dá povedať, že už predtým som sa snažil než živiť, ale robiť permakultúru. A po anglicku to vlastne pokračovalo, ale až tak pred rokem a půl, kedy som začínal mať vlastne veľmi ťažkú finančnú situáciu, tak vtedy som si sa rozhodol, že teda sa idú vyslovene živiť tú permakultúru, jakoby už mne to jak normálnu prácu. Dovtedy som to vlastne z veľkej časti ve školy robil jak dobrovoľník, pomáhal som kamarádom robiť dizajny, sem tam som u niekoho pracoval za peníze, ale bylo to jakoby neudržatelné. Jakoby to mě na té půl nohy, tak vtedy jsem se rozhodl, jak živnostník jít do toho naplno a teraz vlastně robím prioritně realizácie pozemků a plus teda designy permakulturné. Plus teda a vlastně no, kurz, to je taká trešnička na dortě, no. Ale vlastne keby každý deň vlastne idú do roboty s tým, že idú vlastne k nekomu realizovať nejaký permakultúrny prvek. Alebo teda v časti permakultúrny, pretože zákazníci majú vždy svoje predstavy. Áno, no toto napríklad aj mne do istej miery robilo najväčší problém, že vlastne ten kompromis, že ideš k zákazníkovi s nejakou ideálnou predstavou, ale on je v nejakej situácii a že proste buď niečo nemôže, alebo nechce, alebo vyslovene niečo chce. A teraz ten kompromis, že na jednej strane máš tú zodpovednosť voči sebe a voči tomu odboru v podstate, hej, ktorému sa venuješ, na druhej strane je to ten človek, ktorý ťa platí, aby si ty prežil. Že hľada tam tie kompromisy. Ale ja som sa chcel spýtať, že a kde sa to tebe zlomilo, že kedy, ako keby hovoril si, že bola nejaká ťažká situácia a teraz vlastne je to takto, ale ako keby čo si myslíš, že sa zlomilo, že vlastne z toho, že robíš to ako nejaké hobby, kde sem tam ako máš nejaký zaplatený kšeft a zrazu sa tým normálne má živnosť auto,
web, proste všetko, že si v tom úplne naplno a že čo vlastne ako, čo sa stalo? No, web ešte stále nemám, ale... Máš doménu, no. mám už rok a pôl doménu. Ale čo sa stalo? No, ako bylo to dosť také silné vnútorné rozhodnutí, že niekedy v první jaké fázi to bolo už to presvedčení, že už... Lebo to bolo aj zase späťne tomu, že vlastne byť nečím odborník. Jakože, tak teď si nemyslím, že som nečím odborník, ale už si myslím, že dokážu to robiť. Jakože človek musí mať predsa, nemôže človek sa zajímať pôl roka o permakultúru a potom ísť robiť dizajnéra. Takže už som myslel, že už mám dostatek na to, abych vedel, co ľuďom ponúknúť. Že som si začal vieriť. Začal som si vieriť v tém, že keby nebudú tú permakultúru dehonestovať, ale budú ju vlastne šíriť v najlepší moje míre, co dokážu. A potom to teda bolo to rozhodnutí takového toho chlapa, že akože musím sa postaviť na nohy a musím mať porádnu prácu. Lebo vlastne akože buď sa rozhodnú takto, že to skúsim sa živiť na plno permakultúru, anebo si budú musieť nájsť niečo inačího. A to som jakoby si už v tej chvíli nevedel predstaviť, že by ma zavreli do nejakej budovy a robil bych tam niečo inačího. A tak vlastne vtedy nastalo to rozhodnutí, že sa s tým budú živiť takto na plný úvazek. Super. No, ja som sa chcel spýtať aj Maja, lebo ty si to mal tiež s tými príjmami tak kadejako rôzne rozložené. A viem, že robíš stále napríklad tie údržby záhrad a staráš sa o Javorie, meditačné centrum, ak sa nemýlim stále. No a mal si istú dobu aj nejaký, ako keď sme sa naposledy bavili, tak ako bol taký symbolický, ale mal si nejaký príjem z farmy. Neviem, akože, či ešte toto funguje, alebo sa to teraz zase mení na tie drienie, alebo ako to je vlastne s tým? No, na drienie dúfam, že sa to bude meniť postupne, ale hej, no máme vlastne stále akože momentálne skôr viac menej symbolický príjem z tej farmy z vlastne z tých sliepok, proste z nejakého predaja, proste výpestovaných vecí alebo proste med a takéto veci. Ale vlastne hej, no akože pracujem alebo teda akože som ako živnostník na údržbe exteriérov. Čiže akože hej, udržiavam exteriér alebo teda pomáham pri údržbe exteriéru meditačného centra Javorie u nás. Ale zároveň vlastne stále na živnosť, už na živnosť, teraz už na živnosť, predtým na pankačinu, od vlastne strednej školy sa venujem údržbám ovoc, alebo teda užitkových záhrad, hlavne teda zmladzovacím rezom ovocných stromov a vlastne zmladzovacím, udržiavacím a takisto aj akože výchovným rezom s tým, že nejakej tej poradenskej činnosti a podobne. Akože. Čiže hej, v tom ovociarstve už od strednej, no a v tom plánujem aj teda do budúcna trošku sa tomu stále viac venovať a tak, no. No a u teba bol nejaký výrazný zlom vlastne v tom, akože v tom zložení práce, zložení príjmov, že alebo sa tebe sa to nejak postupne vyvíjalo, alebo... No, hej, tak akože bol zlom vlastne minulý rok, kedy, lebo mne vlastne vždy stačil príjem z tých záhrad, pretože som nebol nejaké vysoké nároky. A teraz vlastne, ako mám svoj 13-hektárový pozemok a proste do toho, aj keď nechceš, aj keď robíš hodzaké permakultúrne počiny, tak do toho proste tlačiť peniaze musíš.
tak vlastne ich musím niekde nájsť. Akože dosť v tomto mi pomáhajú dotácie z eurofondov, akože hlavne teda na udržiavanie ploch, čo sú bežné priame platby. Ale vlastne ten iný príjem, napríklad akože hej, teraz som vlastne musel vyplatiť traktor, čiže vlastne celý minulý rok som fičal bez dotácií, tým pádom som musel mať aj normálnu prácu, okrem teda príjmov z hospodárstva. A vtedy bol ešte ten príjem zo sliepok pomerne dobrý. No a čiže vlastne minulý rok bol pre mňa taký zlomový v tom, že som si naozaj už seriózne akože hľadal nejakú väčšiu prácu. A akože odstral som si to na održbách záhrad 3 mesiace, kde som vlastne akože 13-ky ťahal v kosení trávnikov úplne absurdným spôsobom po celom Slovensku. Totálne neudržateľne proste na veľkom pick-upe som chodil po celom Slovensku a kosil malé plochy s krovinorezom, akože strašný absurd. To boli nejaké tie plynárenské areály. Hej, aj plynárenské objekty, prípadne proste diaľnicu v Košiciach, alebo takéto šupy, hej, takže akože, hej, to bola dosť absurdná práca, ale akože aspoň to kosenie ma teda bavilo, keď nič iné, aj keď to bolo strašne, strašne vyčerpávajúce, hlavne tým, že to proste robíš každý deň 13 hodín a vlastne mimo nedele, ale inak durh a niekedy aj tú nedelu, keď si musel, no ale a vlastne vtedy sa dosť spomalilo na hospodárstve a vlastne som si aj prehodnotil potom priority, že nejakým spôsobom akože viacej sa chcem venovať skôr tomu hospodárstvu a s menej peniazmi a proste s menšími krokmi a podobne, ako proste naraz získavať nejaké veľké zdroje, ale za cenu toho, že sa nevenujem prakticky vôbec tomu, čomu by som sa chcel. Marian píše, že nejak nejde zvuk. Napíšte prosím do komentárov niekto, ak ešte ste nezaspali, že či vám ide zvuk, lebo ja počujem všetko dobre. A ja. A vlastne, ak mňa není počuť, tak neodpovie nikto, že? A už ide, dobre. To bol nejaký výpadok cestou na východ. Dobre. Aha, takže neviem, či mám niečo vôbec opakovať. Ide, ale dokonca vás ľudia počúvajú a nespia. Ide zvuk, výborne, výborne, OK. Dobre. Super. No tak sorry, že som ti prerušil myšlienku. Ak si ju pamätáš ešte, tak ju dokončí. Hej, akože len tak rýchlo. Vlastne potom som skúšal aj prácu vo fabrike. Na to som zistil, že vlastne vôbec nie som dobrý. A tým pádom som, ale aspoň mi to odhalilo proste veci, ktoré, v ktorých nie som dobrý a na ktorých by som mal popracovať asi. A vlastne aj vlastne tam som mal tiež, tam som mal byť team leader a proste mal som sa venovať ľuďom a akože viesť nejakú tú pracovnú skupinu a podobne. A akože povedzme, že som v tom nebol dobrý. A čo je dosť podstatné, ak teda mám viesť hospodárstvo tiež určite s nejakými ľuďmi, lebo sám to proste neuhráš. A tak, a keď vlastne zistíš, že nevplyváš úplne dobre, takže veľký krok a vlastne vtedy, akože v podstate po hentej práci, už ani neviem, či som nejakú inú mal, som sa začal viacej venovať tomu, tej živnosti, alebo teda, že už keď som ju mal založenú, lebo som si práve kvôli tým prácam musel založiť živnosť, tak som sa začal viacej venovať tomu, že teda idem proste na živnosť robiť, aj tie údržby zahrať a aj tie iné veci, napríklad aj akože aj nejaké realizácie som dostal už, že by som mal robiť nejaký ovocný sad, vlastne teraz by som mal navrhovať a realizovať a podobne, čiže akože či to bol nejaký zlom veľký, ale bol to taký prirodzený vývoj možno. Ono, to založenie firmy alebo založenie živnosti býva tiež taký, že už je to naozaj proste, už sa to deje, ako také nutné. Platím dane, platím všetko, proste nespí a makaj, no. Hej, no, je to dosť také,
nepríjemné, hlavne keď vlastne založíš si to, aby si niečo zarobil a na ďalší rok zistíš, že vlastne v podstate všetko, čo si ten rok dozadu zarobil, na ďalší rok budeš musieť dať na sociálke a na zdravotke. To je úplný masaker. Áno, áno, je to také demotivačné. No, my v tomto, my sme vlastne istú dobu sa živili obchodom bez odpadu SK a bolo to také, že to boli tiež úplne naivné vízie, hlavne ako by to malo fungovať finančne a podobne a koľko práce s tým bude a tak ďalej na začiatku. A bolo to také, že wow, už sa nám darí proste a super, že už to bol taký celkom príjemný príjem, že aj sme mali z čoho uživiť tú domácnosť, lebo však nemali sme žiadne úvery, nič, proste ako malé výdavky. Čiže stačil nám aj ten malý príjem. A aj bol kapitál na to investovať ďalej do rozvoja, nakupovať ďalší tovar a tak ďalej. A vlastne pri obchode sa veľmi ľahko prekročí ten limit pre platenie DPH. Mm-hmm. A zrazu sme sa po roku stali platcami DPH a zrazu, že presne to, že čo akože sme sa tešili, že super, máme nejakú rezervu, tak zrazu všetko to a ešte aj časť príjmu sme museli dať proste odviesť na DPH-čke mesačne. Takže vlastne sme boli ešte v horšej situácii ako na začiatku, lebo vlastne peňazí nám vyšlo po výsledku menej ako na začiatku, lebo sme spravili ten krok, že zrazu musíš 1000 eur mesačne dať proste na DPH-čku. A zároveň roboty sme mali už niekoľkonásobne viac, lebo proste už to fičalo, proste už ten kolobek išiel. Čiže vlastne nás to tak po roku reštartovalo, že fú, tak začíname od znovu a vlastne ako máme nejakú infraštruktúru, niečo, ale vlastne sme finančne ešte horšie ako na začiatku. Už to nejde vlastne stopnúť, alebo no nejde, už by to bolo viac bolelo ako na začiatku. A to bolo taký celkom cyklus, no. Dobre. Váška som sa chcel ešte niečo spýtať, ale už v tejto hodine po dvoch hodinách vôbec neviem čo. Lebo toto bola presne, ktorú som si nenapísal. A rovno sa spýtam teda po tom, ako nám všetci 13 sledujúci napísali, že už ide zvuk, tak Tomáš Ivan sa pýta, že Dodo, čomu sa ty teraz venuješ naplno s tou lesnou škôlkou, ste úplne skončili? Lesný klub sa tak nejak morfuje, transformuje celé. Ja ako sprievodca tam nejakým spôsobom už asi nebudem figurovať, alebo keď tak veľmi iba ako pomocný. A momentálne tiež nám ako klesli našťastie výdavky. Ešte nám beží materská, takže máme rezervu 2 mesiace, kým dobehne. A vlastne ja som teraz sa začal venovať online kurzom a vlastne sme to riešili aj teraz v priebehu týždňa a minulého týždňa s Vaškom alebo online kurzom. No, je to taká, snažím sa venovať vzdelávaniu, chcel by som sa aj po tej skúsenosti s deťmi tak venovať opäť vzdelávaniu dospelých ľudí viac a chcel by som vlastne sa do toho ponoriť úplne naplno, že nerobiť to ako že 2-3 kurzy do roka ako v rámci hobby, ale venovať sa naplno vzdelávaniu. A teraz ako časť tej cesty mi proste prišlo tie online kurzy vzhľadom, ako sa aj Patricia ďalej pýta, že ako to vidíte teraz svoju cestu permakultúry a ekonomiku, že je to spôsob, ako dostať tú permakultúru k ľuďom, ktorí by neprišli na kurz. A zároveň je to spôsob, ako to teraz nejak aj finančne vykryť zároveň. A je to taký medzikrok pre niektorých ľudí, možno medzi ako nabrať odvahu, treba dojsť na reálny kurz a začať sa vzdelávať viac. Takže v najbližších týždňoch, mesiacoch možno toto vidím ako taký hlavný bod, do čomu sa snažím venovať najviac ako profesne, alebo ako to povedať. A čakajú nejakí ľudia odo mňa jazierka a tieto veci, ktoré som vlastne skrz škôlku odkladal, tak dúfam, že sa to podarí dotiahnuť. Áno, myslím aj na teba. A že sa to podarí dotiahnuť nejaké realizácie opäť ďalej, že hlavne jazierka, ako
tie kúpacie jazierka a tieto veci sme nejak našlápli pred tým, ako som sa začal venovať tomu lesnému klubu, takže v tom by som rád pokračoval tiež v rámci realizácií. No a Patricia sa ešte pýta, ako ste sa vnútorne posunuli od svojich pôvodných dizajnov na kurze ku dnešným víziám svojich dizajnov. Tak keď rozprávam, tak rovno poviem ja, že ja som robil dizajn na pozemok, ktorý okolo pozemok nad ním už je rozparcelovaný na stavebné pozemky, pozemok pod ním je rozparcelovaný na stavebné pozemky a ja som tam ako držím to tam 8000 metrov štvorcových silou vôle, že proste sa toho nezbavím a sme úplne inde na inom dome a máme tu úplne, však vy viete, ale tak poviem ostatným, že asi 5 rôznych pozemkov, že musím prejsť treba cez cestu, aby som sa dostal na jeden, cez susedovú záhradu, aby som sa dostal na druhý, cez druhú cestu, aby som sa dostal na tretí, cez humno, aby som sa dostal na štvrtý, takže máme to tak rozsekané, čiže tak tvorivo sa to teraz snažíme uchopiť a je to úplne niekde inde, že nastalo tam veľké ukľudnenie, by som povedal, že to, čo aj no už to tu padlo viackrát, že vlastne takéto uzemnenie, ako pomenované to nebolo, ale to uzemnenie, že nesnažím sa tu o nejakú dokonalosť a všetko, čo som sa na tom kurze naučil, že je možné, takže všetko musím mať, ale mám nejaké priority, ktoré na tom pozemku chcem tu mať proste tie zvieratá a tú zeleninu a to ovocie v takej miere a toto z toho chcem spraviť a získať a konkrétne už ideme za tým, aby sme tieto veci dosiahli a prepájali čo najefektívnejšie. A Vašek dlho nehovoril, tak sa Vaška spýtam, že ako to má on. No, mne tak úplne včera padlo na mysle, lebo včera zrovna pri uklízaní som našiel svoj starý dizajn z prvního kurzu, mojeho úplného. Čo môže byť tak... Čo rozmýšľam, jak dávno. Či to bolo hned potom, sa vrátil z Anglicka, som si vtedy robil. Ty 3,5 roka, 4 roky skoro. A jako nejvíc cítím to, že sa mi to dosť ujasnilo. Zistil som, že pak musím budovať od tej zóny nula a postupne pridávať a dokončovať tie veci. Si nemôžu moc rozbiehnúť veľa vecí a potom mi to začína padať. Takže vlastne, keby finalizujeme ten náš domeček, priestor okolo domečku, za co mi veľmi pomohol Permatak minuloročný, lebo sme tam vybudovali vyvýšené záhony, tak krásne na nich čo rostne zeleninka. Teda začína sa tlačiť. No, ja takže... len dodám, že Vašek má, koľko máš? 400 metrov dlhý? Áno, 3600 metrov štvorcových. Ale dĺžku. Pozemek a je 400 metrov dlhý. Takže... Pomerne máš 8, no. Ale ideš 10 minút proste na tere hore kopcom, aby si sa dostal k zelenine. Proste, áno. To... Takže jako dosť mi došlo, že práve akože mieť tie svoje etapy postupné, že si dokončím veci, ktoré vyslovene potrebujú, ale tie veľké vízie, akože veľa z toho dizajnu mi ostalo. Veľa z toho dizajnu mi ostalo, len sa mi oveľa víc učesal ten harmonogram tých prác a to, že už jakoby, to až tak nespiechá. Zistil som, že jakoby, v realizácii svojich pozemků fakt není potrebné sa ponáhľať, lebo človek si to potom neužije a aj tak mu to potom padá. No a toto sú presne tie... Ako to nazvať? Že taký konflikt dvoch prístupov, že na jednej strane tá snaha, že ukázať to pekné a hotové, že ako to vypadá alebo ako by to malo byť, že vlastne ešte chodia mi tam ľudia, tak preboha, aby to bolo proste nejak. A na druhej strane presne toto, že
každý ideme od niekiaľ proste a máme nejaké kapacity proste a potrebujeme sa živiť. A keď mám, alebo ty, keď máš 3600 metrov štvorcových pozemok, tak z produkcie z toho pozemku, no veľmi špecifickú plodinu by si musel mať, aby si sa ňou mohol živiť a veľmi špecifický produkt, aby si z tých 3600 mal ten príjem proste. Čiže musíš niekde pracovať, ideálne proste v nejakej bohumilej permakultúrnej činnosti a zároveň máš tým pádom fakt, že venuješ sa záhrade toľko ako hoci ktorý iný pracujúci človek, alebo máš toľko kapacity sa jej venovať ako hoci ktorý iný pracujúci človek. Takže ako ten, ja s tým napríklad stále trošku zápasím a bojujem, že čo vlastne spraviť na hotovo a čo ako treba znechať tak, čo nechať iba do nejakého provizória, aby to fungovalo a potom už vlastne ako dobre nejak to funguje a je to v takom nedokonalom stave, ale funkčnom proste a tak ďalej. No, no a ty Majo, ty si mal nejaký dizajn, ja sa pamätám, ešte dávno si mi ukazoval, tuším, keď sme boli na Permaculture for Farms, nejaký dizajn tej farmy, ak sa nemýlim. Niečo sa menilo ako na tom, alebo improvizuješ, alebo ako to máš s tým dizajnom teraz? Čo sa týka toho dizajnu, on bol naozaj hrubý, akože v tých hrubých štruktúrách po prvom roku vlastne, ktorou som tam bol. Ako hovoril Vašek, proste sa to tak skôr upratuje. Akože v podstate tá hrubá skica je stále veľmi rovnaká a veľmi podobná. Je to využiť panie jednotlivých pozemkov a podobne. S tým, že si dávam termíny v násobkoch 5 rokov, že akože minimálne, že proste fakt, že akože s týmto, keď budem do 5 rokov hotový, tak akože hotový, že vysadené to tam bude a podobne, tak akože super a podobne, čiže akože fakt, že to výrazné spomalenie pri tom a tiež akože uvedomenie, že začať od toho, od tej zóny, ja tú zónu 0 nejakým spôsobom stále neviem doriešiť, ale vlastne od tej zóny 1, ktorú riešim hlavne. A to je teda to okolie domu, aby som len doplnil. Tak, hej, to moje blízke okolie, hektár, ktoré riešim a potom vlastne stále ten sad riešim a doľaďujem. No a potom akože hej, robím vlastne také kvázi sanačné práce v tých ostatných partiách pozemkov, ktoré sú vzdialené až vlastne kľudne zóna 4-5, ale vlastne a aj 6 v podstate, kde akože... To už si vymýšľaš, ale... Nie, no, zónu 6 si vymýšľam, fakt. Nie, a divoká príroda je 5-ka či 6-ka? Ja si to nejako... Mám v tom zmetok. 5-ka. Divoká príroda je 5-ka? OK, tak... dobre, tak pozornú 4 v mojich a pozornú 5, bo teda cez ktoré mi vedie napríklad cesta a musím tam tiež robiť nejaké sanačné práce, aby to tam aspoň nejako akože... No to už není zóna 5, ako to je prístupová cesta. Zóna 5 je divočina, aby sme boli presní. Dobre, ale... Že zónou 5 ti nejde cesta, môžeš mať pri ceste zónu 5, ale ako... OK, tak dobre. Dobre. Blízke okolie cesty vylučujeme zo zóny 5. Aby to bolo teda, no. Ale akože... To, hej, priamo v tej zóne 5 nerobím, lebo to nie je moje. ale vlastne vďaka tomu, že popri nej ide cesta, alebo cez ňu prechádza cesta, tak ju môžem stále pozorovať a je to skvelá súčasť toho dizajnu, aj keď nie je až tak plánovaná. A super, akože. Čiže ako, v podstate ten dizajn mi zostal podobný, akurát do neho možno implementujem nejaké väčšie detaily a podrobnosti. Prispôsobuje sa to, hej, živý systém, prispôsobuje sa to v skutočnostiam. No. Toto, čo hovoríš, tak tiež mi dosť dlho trvalo vlastne sa zmieriť s tým, že ten vlastne dizajn nie je dokonalý. Proste, že ten dizajn je nejaké...
Je to prvotný stav a keď naozaj to chceme robiť poctivo a dlhodobo, tak on sa musí meniť proste. A musí sa nejakým spôsobom prispôsobovať. Že ja som to bral tak, že ako povinnosťou je z prvej proste spraviť dokonalý dizajn, čo vlastne on môže byť dobrý, môže byť kvalitný, ale aj tak sa to mení. A píše Zuzka. Zuzka nás sleduje, Zuzka má sledovať Paliho teraz. Že cesta je cieľ a čo ak posledným je kráčať? Čo ak je OK mať stále čo robiť a stále mať z niečoho radosť? Malé oslavy drobností, ktoré sa nám daria naplňať. Užívať si to s ľuďmi, s ktorými nám je pekne. A čo by si chceli tí ľudia pamätať, keď raz nebudeme spolu? No, to je presne ono, že opäť ten kompromis medzi tým, že na jednej strane nemôžeme zostať len v takom tom slniečkovom, že všetci sa máme radi a proste potrebujeme makať v tom fyzickom svete a na druhej strane, ako, ale stále je to o tom prvom, že aj tie realizácie v tom svete. A Patricia píše, že vďaka chlapci za tie vaše slova teraz. Ja si myslím, že Patricia by veľmi mala tiež čo k téme povedať a tiež si rôzne reštarty zažili a rôzne fázy toho tlaku a uvoľnenia. A Tomáš, Ivan, že chlapi, tiež ďakujem za vaše odpovede. Ja by som to pomaly takto uzavrel. Mali by sme sa určite o čom ešte rozprávať a keby sme sa hecili ešte otvoriť si pivko, tak kľudne by sme to potiahli ešte 2 hodinky, ale čas už je pokročilý a zajtra musíme všetci tie materiálne hodnoty ísť asi generovať a spracovávať nejakým spôsobom. Tak dávam ešte chalani slovo na chvíľku na nejaké uzavretie. Najprv Timajo a Vašek ako host bude mať posledné slovo. Dobre, teda tak ja opäť nepripravený. Tak aby som sa vrátil k téme cesty k permakultúre, tak akože všetky cesty vedú do Ríma. Pritom je to veľmi pravdivé s tým, že akože v podstate vlastne všetko, čo v živote robíte, môže alebo sa nejakým spôsobom dotýka, aj keď nepriamo permakultúry, takže ako povedala Zuzka, myslím si, že akože veľká vec, ktorú si aj ja z toho odnesiem, že akože robte, čo vás a vaše okolie robí šťastným a snažte sa akože to robiť čo najviac, tak aby ste to mohli oslavovať a byť proste robiť tie malé kroky v tom za tým väčším cieľom. To je asi všetko. Ahojte. Díky. Vášku. Tak ja asi ostanem v podobném duchu. Takže ako bolo príjemné si to dneska tak pospomínať ešte cez deň, že jak som sa vlastne k tomu všetkému dostal a jak som to vlastne vnímal. A musím povedať, že čím víc sa permakultúre venujú rukama, tým mám z toho keby príjemnejší pocit a začínam už zažívať fakt tú radosť z tej práce, že vlastne ako je to veľmi krásne, keď je človek s príjemnýma ľuďma a môže pracovať rukama a každý deň chodiť okolo tých rastlín, ktoré zasadí, alebo okolo tých výtvorů, ktoré urobí. To je podľa mňa úplne neprekonateľná krása, keď človek zasadí rastlinu a vidí, jak sa jej darí. A každým dňem vidí, jak kvitne, jak plodí a jak jí vlastne pomáha. Takže už konečne po tých rokoch začína mňa tak už veľkých kamarádov okolo sebe, na ktorým som dopril to místo na ten svojom pozemku. Takže a tak pro tých všetkých ostatných, aby to bolo nejaké poselstvo, tak zasaďte si každý nejakú rostlinku a sledujte ju, pretože to je
meditácia nade všetko. Tešte sa z nej. A ja by som to zavrel citátom od Billa Mollisona, alebo teda parafrázou, keď už som ho teda dneska spomínal ako vtipného človeka, ale toto je teda hlbšie, že najväčšie šťastie je, keď sa pozrieš z okna a vidíš, ako tam tvoji priatelia pracujú na vašom spoločnom jedle. A to je asi tiež jeden z tých dôvodov, prečo to všetci robíme. A keď už sa nevidíme teraz z okna, tak aspoň sa vidíme v tomto virtuálnom okne cez tento Zoom a YouTube a Facebook a všetky tieto veci. Ďakujem ešte raz vám trom, aj Zuzke dodatočne ešte raz, že ste si našli čas sa porozprávať a že aj veci možno trochu intimné sme vyťahli takto verejne. A ďakujem všetkým, ktorí nás vydržali sledovať, aj tým, ktorí nevydržali, aj tým, ktorí si to pozrú zo záznamu. A ešte raz chcem pripomenúť, že na stránke permakultura.sk môžete organizáciu podporiť nejakým eurkom symbolickým. Dolná hranica je tam, tuším, 5 a horná hranica neexistuje. A budeme sa tešiť na ďalšie stretnutie. Ešte Patricia písala, že škoda, Zuzi Gajdošová, že sme ťa len tak krátko počuli, ale veľká gratulácia k sviatku a dúfam, že ti ešte dajú slovo inokedy o tvojej práci s ľuďmi. To dúfam aj ja a budúcu stredu, keďže vznikáme za pochodu, sa určite uvidíme, ale stále nevieme o čom. Čiže ak máte dobrý nápad, my ich máme kopu, ale ak máte lepší, tak určite píšte niekde, neviem, na Facebooku, na YouTube pod video nejaké návrhy a my ich skúsime zvážiť a nájsť niekoho, kto by k tej téme vedel niečo porozprávať. Takže ďakujem vám ešte raz a prajem vám dobrú noc alebo čokoľvek máte, keď pozeráte zo záznamu. Majte sa pekne. Ahojte. Ahojte. Ahojte.